Vážené pani poslankyne, páni poslanci, prosím vás o prezentáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznášania schopné a môžeme pokračovať v rokovaní. Bodom číslo 11, majetkové prevody. Nech sa páči, pani inžinierka Gabriela Vanková, vedúca útvaru majetku mesta. Nech sa páči. Dobrý deň, dovolte mi, aby som vám predložila majetkové prevody. Budem ich čítať tak, ako boli pôvodne označené. Pod pôvodne označený materiál ako 8A predkladáme návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku na ulici Hlavná v katastrálnom území Hanzlíková o výmere 83 metrov štvorcových pre Rudolfa Macharu za účelom zdelenia pozemkov s pozemkami vo vlastníctve kupujúceho za kúpnu cenu 70 eur za meter štvorcový. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 21 hoste schválili, teraz návrh ako celok. Ďakujem. Za 21 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8B. Je to návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa predaj pozemku v katastrálnom území Opatova na Potočnej ulici o výmere 120 metrov štvorcových pre spoločnosť RS Bros za účelom zdelenia susedných pozemkov vo vlastníctve žiadateľa a jeho zveladenia za kúpnu cenu 41,40 eur za meter štvorcový. Ide o prilahlý pozemok, ktorý sa nachádza vedľa nehnuteľnosti vo vlastníctve žiadateľa. Pozemok je svahovitý, neumožňuje samostatné zhodnotenie pozemku výstavbou, nakoľko ide o pomerne malú výmeru. V súčasnosti je neudržiavaný, porastený burinou a krikmi. Žiadateľ má záujem zveladiť okolie existujúcej stavby, ako aj prilahlý pozemok, ktorý je predmetom predaja. Kúpna cena bola stanovená s prihliadnutím na znalecký posudok, ktorým bola stanovená všeobecná hodnota susedného pozemku. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to hosť, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 21 hosť ste schválili. Teraz prosím návrh ako celok. Ďakujem. Za 21 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8E sa skladá z dvoch častí. V bode A predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa zámenu pozemkov medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Monolit Slovakia. Výmera zamienianých pozemkov vo vlastníctve Monolitu je 911 metrov štvorcových a pozemky vo vlastníctve mesta Trenčín sú spolu o celkovej výmere 911 metrov štvorcových. Preto sa zámena realizuje bez finančného vyrovnania. Účelom zámeny je pre mesto Trenčín vysporiadanie pozemkov pod budúcou komunikáciou, ktorú vybuduje spoločnosť Monolit. A Monolit získa pozemok, ktorý bude použitý na výstavbu trafostanice a ktorý bude následne prevedený do vlastníctva spoločnosti Západoslovenská distribučná a zároveň získa pozemok, ktorý bude slúžiť ako manipulačný priestor pre výstavbu obytného súboru nad Lesíkom Trenčín-Juh. Ďakujem, otváram diskusiu. Pani poslankyňa Strohárová, faktická. A nie? Dobre. Nie, nie, takže nie. Pani poslankyňa sa nehlásila, nie. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Pardon? Nejde vám hlasovanie? Ukončil som diskusiu. A teraz ideme hlasovať o hoze. Čiže ešte by, teraz by to vám to malo ísť. OK, ďakujem.
Takže dávam hlasovať o prípade hodnom osobitného zreteľa. Za 13, proti 5, nehlasovali dvaja. Konštatujem, že ho ste schválili. A teraz návrh ako celok, tak? Host bol schválený? Áno. Nebol. No, na host bol schválený, lebo ten nad polovičnou väčšinou a teraz trojpetinou väčšinou na celok. Čiže to sa zmenilo, že ten schválený bol a teraz celok. Čiže teraz celok, hej, hlasujeme. Ano. Tak teraz prosím, hlasujte o celku, ďakujem. Za 14, proti 5, zdržali sa 2, ja konštatujem, že návrh ste neschválili. Dobre, tak potom bod B nemá význam, lebo to navezuje. Materiály označenom ako 8F predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku v katastrálnom území Trenčín, ktorý sa nachádza v areáli mestského hospodárstva a správy lesov na Soblavovskej ulici, o výmere 364 metrov štvorcových pre spoločnosť SPP CNG za účelom vysporiadania pozemku pod dočasnou mobilnou plniacou stanice CNG na dobu určitú do 31.8.2023 za cenu nájmu 12 eur za meter štvorcový ročne. Ide vlastne o predĺženie existujúcej zmluvy, nakoľko spoločnosť SPP CNG ešte nemá ukončenú výstavbu plniacej stanice CNG na Zlatovskej ulici, kde sa predpokladá kolaudácia v mesiaci júl až august, tak na základe uvedeného požiadala o predĺženie nájomnej zmluvy na tú dočasnú mobilnú stanicu, ktorá je v areáli MHSL. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, je to host, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. Teraz návrh ako celok. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiály označenom ako 8H predkladáme návrh na prenájom plôch za účelom zriadenia letných terás. V bode A ide o návrh na zriadenie letnej terasy, čiže o prenájom plochy v katastrálnom území Kubra pre Margitu Čelechovskú za účelom umiestnenia letnej terasy pred objektom prevádzky hostinec u Draka na Opatovskej ulici, výmera 12 metrov štvorcových. Ide o novú letnú terasu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím možnosť vystúpiť v diskusii, ide o prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujeme. Za 17 dní hlasovali dvaja, teraz dávam hlasovať o bode A ako celku, prosím, hlasujeme. Za 18 hlasovali jeden, bo sme schválili, nech sa páči. V bode B predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom plochy na Mierovom námestí o výmere 14,1 m štvorcových pre Zemanové dobroty SRO za účelom umiestnenia letnej terasy pred objektom prevádzky Zemanové dobroty na Mierovom námestí 30. Tiež ide o novú letnú terasu. Ďakujem, otváram diskusiu. Dobro tam. Možno vystúpiť v diskusii, dávam hlasovať, ide o host, prosím, hlasujme.
Za 19 sme schválili, teraz dávam hlasovať o bode ako o celku. Prosím, hlasujme. Za 20 bod sme schválili, nech sa páči. Materiál je označený ako 8i. Predkladáme návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku v katastrálnom území Kubra na Opatovskej ulici o výmere 82,5 m štvorcového pre spoločnosť SKSK SRO za účelom zriadenia celoročnej terasy a detského ihriska prisluchajúcich k prevádzke reštaurácia Uzaja na dobu neurčitú za cenu nájmu nasledovne. Celoročná terasa o výmere 55 metrov za cenu 32 eur za meter štvorcový ročne a detské ihrisko o výmere 27,5 metra za 12 eur za meter štvorcový ročne. Cena nájmu bola stanovená v súlade s VZN. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím možnosť vystúpiť diskusii. Dávam hlasovať o hoze. Prosím, hlasujme. Za 20 hoz sme schválili, teraz dávam hlasovať o materiáli ako celku. Za 20 bod sme schválili, nech sa páči. Materiál označený ako 8J sa skladá z troch častí. V bode A predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku v katastrálnom území Trenčín na Považskej ulici o výmere 1 m štvorcových pre spoločnosť KM Corp SRO za účelom umiestnenia reklamného zariadenia totem označenia hotela Magnus na dobu neurčitú za cenu nájmu 400 eur za tento totem ročne. Uvedený prenájom sa schvaľuje z dôvodu zmeny vlastníka hotela Magnus, kde bol pôvodným nájomcom, bola spoločnosť Magnus a na základe nájomnej zmluvy medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Magnus Gallery ako nájomcom. Otváram diskusiu k bodu A. Končím možnosť vystúpiť diskusii. Dávam hlasovať o bode A, ide o hoz. Prosím, hlasujme. Za 19 nehlasovali 1, teraz dávam hlasovať o bode ako celku, bode A. Prosím, hlasujme. Za 20 bod sme schválili, nech sa páči. V bode B predkladáme schváliť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom pozemku a spevnené plochy parkoviska, ktoré sa nachádza pred hotelom Magnus do nájmu pre spoločnosť KM Corp SRO za účelom využívania tohto parkoviska pre návštevníkov hotela Magnus na dobu určitú do 31.7.2038. Uvedený nájom sa uzatvára z toho istého dôvodu, z dôvodu zmeny vlastníka hotela Magnus a doba nájmu je stanovená na rok, rovnaké obdobie aj za rovnakých podmienok, ako bolo s pôvodným nájomcom Magnus Gallery. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o bode B, ide o hoz. Za 20 hoz sme schválili, teraz dávam hlasovať o bode B ako o celku.
Za 20 bod B sme schválili, nech sa páči. Bode C predkladáme schváliť zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti so stavbou polifunkčný objekt Magnus Center Trenčín, prístavba terasy nad pozemkom vo vlastníctve mesta Trenčín o výmere 61 metrov štvorcových v prospech každodobého vlastníka objektu hotela Magnus. A vecné bremeno spočíva v práve umiestniť stavbu polifunkčný objekt Magnus Center, prístavba terasy nad pozemkom o výmere 61 metrov štvorcových vo výške najmenej 2,15 metrov nad zemským povrchom, vrátane umiestnenia 6 kusov oceľových stĺpov, pričom táto časť stavby nesmie žiadnym spôsobom obmedzovať užívanie spevnenej plochy parkoviska. Výška jednorazovej odplaty za zriadenie vecného bremena bola stanovená podľa znaleckého posudku, ktorým bola stanovená všeobecná hodnota pozemku vo výške 8 800 eur. Ďakujem, otváram diskusiu. Faktická, pán kolega Petrík, nech sa páči. Ďakujem. Rád by som navrhol pozmeňovací návrh, a to toto odplatné vecné bremeno dať na dobu určitú, a to do 31.7.2038. Keďže majú do tohto dátumu aj prenajaté parkovisko pod touto terasou, tak je logické, aby mali aj tú terasu nad ňou v rovnakom dátume ukončenia. Ďakujem. Faktická poznámka, pán kolega Mičega, nech sa páči. Ďakujem. O tomto sme sa bavili na rokovaní výboru mestskej časti. Toto, čo kolega navrhuje, neprešlo, ale prešiel náš návrh uznesenia, ktorým sme požiadali, respektíve zaviazali tohoto vlastníka, aby predložil ešte pred rokovaním mestského zastupiteľstva aspoň elektronickým mailom prepočet parkovacích miest. A to nám bolo včera predložené, z toho prepočtu to vychádza, že to vyplýva, že to je v poriadku. Takže zopakujem to, čo navrhuje kolega, neprešlo ani výborom mestskej časti. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa Struhárová. Ja by som len chcela upozorniť, že v tých materiáloch je chyba, kde sa hovorí, že aká je cena za cenu nájmu 1 meter štvorcový ročne. Tam by mala byť asi 1 euro za meter štvorcový ročne. A je to na dvoch miestach, tak. Alebo neviem čítať. Aj teraz. No kde sa pojednáva o cene? To už je schválené. Čo je to? No chýba tam euro. Alebo teda si aspoň myslím, že... V bode B. OK, tak opravím. V bode B za cenu nájmu 1,00 metra štvorcového ročne. Nechýba tam euro? No chýba, doplníme to. No, dobre, aj v tom predchádzajúcom. Ja viem. Tam bolo. OK, ďakujeme. Dobre, OK. Dobre. Ďakujem. Takže pozmeňovací návrh má pán poslanec Martin Petrik. Dám o ňom hlasovať. Nebol, takže nech sa páči, dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu pána poslanca Martina Petríka. Za 4. Zdržalo sa 0, nehlasovalo 15. Konštatujem, že pozmeňovací návrh neprešiel. Teraz dávam hlasovať o tomto návrhu. Je to hlas? Pani... Nie, toto nie. Takže dávam hlasovať o tomto návrhu ako o celku. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili, nehlasovali jeden. Materiál označený ako 8K
sa skladá tiež z dvoch častí. V bode A predkladáme návrh schváliť ako prípad hodný osobitného zretela prenájom pozemkov o výmere 285 metrov štvorcových do nájmu pre spoločnosť Urban Park SRO za účelom realizácie stavebného objektu SO spevnená plocha pre peších. Doba nájmu najnieskôr na dobu do 29.2.2025 za cenu nájmu 1 euro na celý predmet nájmu počas celej doby užívania. Nájomca je povinný vybudovať a skolaudovať stavebný objekt spevnenej plochy chodníka v termíne do 29.2.2025. A v prípade, že nebude dodržaný tento termín, má mesto Trenčín nárok na uplatnenie zmluvnej pokuty vo výške 0,5% zo sumy 40 000 za každý začatý deň omeškania. V prípade, že nebudú splnené tieto podmienky, tak mesto Trenčín má nárok na úhradu zmluvnej pokuty, kde bude oprávnené použiť zriadenú bankovú záruku, vinkuláciu finančných prostriedkov vo výške 20 000 v prospech mesta Trenčín. Uvedený nájom sa realizuje na základe toho, že nájomca nepristúpil k uzatvoreniu pôvodnej nájomnej zmluvy, teda ako boli schválené podmienky, požiadal o prehodnotenie týchto podmienok a tak, ako sú uvedené v materiáli. Otváram diskusiu s tým, že FAMOKA to odporúčila schváliť, hej? Áno. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že hoste schválili. Teraz návrh ako celok. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili. A v bode B predkladáme návrh na zrušenie pôvodného uznesenia mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Tam je iba jedno hlasovanie. Áno. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 návrh ste schválili. Ďakujem. Materiál označený ako 8L. Je to návrh na prenájom garážového boxu číslo 11 o výmere 16 metrov štvorcových, ktorý sa nachádza v celokryte na ulici Generála Svobodu pre Jaroslava Tureka za cenu nájmu 360 eur ročne bez energií. Uvedený nájom je zrealizovaný na základe vyhláseného zámeru prenajať garážový box, čiže nejde o prípad hodný osobitného zretela. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál 8M. Predkladáme návrh na uzatvorenie dodatku k nájomnej zmluve, ktorá je uzatvorená medzi mestom Trenčín a spoločnosťou NN SRO. Ide o prenájom pozemku pred penziónom Mária v Kubrej, kde predmetom nájmu pôvodnej nájomnej zmluvy bolo 95 metrov štvorcových a účelom nájmu bolo vysporiadanie pozemku pod existujúcimi parkovacími miestami a za účelom umiestnenia modulárnej bunky v súvislosti s rozšírením služieb v oblasti cestovného ruchu podporou cykloturistiky. Keďže nájomca neplnil účel tejto nájomnej zmluvy, čiže nevybudoval tam, neumiestnil tam túto modulárnu bunku, tak sme ho vyzvali na plnenie tejto nájomnej zmluvy. Ďalej to nereagoval, tak navrhujeme uzatvoriť dodatok, kde mu vlastne znížime výmeru tej pôvodnej nájomnej zmluvy a predmetom nájomnej zmluvy bude už len vysporiadanie pozemku pod tou existujúcou stavbou parkoviska, čiže predmetom nájmu bude už len 80 metrov štvorcových. Pán poslanec Petrík, nech sa páči.
Ďakujem. Tam nám nejaký nespokojný občan rozprával o nejakej zrušenej skalke, ktorá tam na rohu bola. Uvedie to tento nový nájomca, alebo respektíve staronový nájomca do pôvodného stavu? V zmluve je, že pri ukončení zmluvy musí uviesť pozemok do pôvodného stavu, takže bude k tomu vyzvaný, aby Dobre. To tam upravil. Ďakujem. Ďakujem. Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál označený ako 8N, predkladáme návrh schváliť kúpu stavebného objektu do vlastníctva mesta Trenčín. Ide o stavebný objekt komunikácia parkoviska Chodník, ktorý sa nachádza na ulici Halalovka od spoločnosti Urban Park SRO za kúpnu cenu 1 euro. A tento chodník bol vybudovaný v súvislosti so stavbou polifunkčný bytový dom Trenčín Juh na ulici Halalovka. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál 8O. Je to návrh na odkúpenie stavebných objektov do vlastníctva mesto Trenčín v súvislosti so stavbou obytný súbor Suchý dúb Trenčín Juh od spoločnosti Monolit Slovakia. Ide o stavebné objekty, rozšírenie verejného vodovodu a verejnej jednotnej kanalizácie za účelom zabezpečenia ďalšej správy a údržby v súlade so zákonom o verejných vodovodoch a verejných kanalizáciách. Prosím? Áno? Nie, 8O. 8O. Takže otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam návrh na hlasovanie. Prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál 8P sa skladá z dvoch častí. V bode A predkladáme návrh schváliť odkúpenie stavebných objektov do vlastníctva mesta Trenčín v súvislosti so stavbou rezidencia Vinohrady Trenčín Zlatovce od spoločnosti RV3, ktoré sa nachádzajú v katastrálnom území Zlatovce. Ide o stavebný objekt, predloženie verejného vodovodu a predloženie verejnej kanalizácie. A po odkúpení mestom Trenčín bude zabezpečená ďalšia správa a prevádzka v súlade so zákonom o verejných vodovodoch a kanalizáciách. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Za 21 konštatujem, že návrh ste schválili. V bode B predkladáme schváliť uzatvorenie zmluvy o uzavretí budúcej kúpnej zmluvy medzi budúcim kupujúcim mestom Trenčín a budúcim predávajúcim spoločnosťou RV3. Predmetom zmluvy budú pozemky a na nich sa nachádzajúce po kolaudácii stavebné objekty komunikácie parkoviská chodníky a stavebné objekty verejného osvetlenia. A predmetom bude zabezpečenie ďalšej správy a údržby týchto stavebných objektov prostredníctvom mesta Trenčín. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 22 konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál označený ako 8R. Je to návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi mestom Trenčín a budúcim predávajúcim spoločnosťou Nobis Home SRO, ktoré budú súvisieť so stavbou komunikácie spevnené plochy inžinierskej siete Biskupická ulica. A predmetom zmluvy bude stavebný objekt, rozšírenie verejného vodovodu, predĺženie verejného vodovodu, rozšírenie kanalizácie a prekladka kanalizácie.
a účelom tejto zmluvy bude zabezpečenie prevádzky a údržby týchto stavebných objektov prostredníctvom odborne spôsobilej osoby v súvislosti so zákonom o verejných vodovodoch a verejných kanalizáciách. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8S. Je to návrh na uzatvorenie budúcej kúpnej zmluvy medzi mestom Trenčín a budúcim predávajúcim spoločnosťou TechReal v súvislosti so stavbou inžinierskej siete pre IBV Opatová. A predmetom zmluvy bude odkúpenie stavebného objektu verejný vodovod a verejná splašková kanalizácia za účelom zabezpečenia prevádzky údržby v súlade so zákonom o verejných vodovodoch a kanalizáciách. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8T. Tiež ide o zatvorenie budúcej kúpnej zmluvy medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Bamapla Slovakia v súvislosti so stavbou ubytovacie zariadenie ulica K Zábraniu. Predmetom budúcej zmluvy je stavebný objekt predĺženie verejného vodu a verejnej kanalizácie za účelom zabezpečenia ďalšej správy a prevádzky v súlade so zákonom o verejných vodovodoch a kanalizáciách. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8U. Tiež ide o zatvorenie budúcej kúpnej zmluvy medzi mestom Trenčín a budúcimi predávajúcimi stavebníkmi, vlastníkmi evidovanými na liste vlastníctva 2869 v katastrálnom území Záblatie v súvislosti so stavbou IBV Záblatie a predmetom zmluvy bude stavebný objekt rozšírenie verejného vodovodu a verejnej kanalizácie. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8V. Je to návrh na zriadenie bezodplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti s realizáciou stavby mesta Trenčín, revitalizácia námestia Svätej Anny, stavebný objekt preložka existujúceho NN káblového vedenia na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín v prospech oprávneného z vecného bremena Západoslovenská distribučná. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte, ďakujem. Za 21, nehlasoval 1, konštatujem, že návrh ste schválili. Materiál 8.2.TV sa skladá tiež z dvoch častí. V bode A predkladáme návrh na zriadenie bezodplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti so stavbou teplovodný prepoj Liptovská východná na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín v prospech oprávneného z vecného bremena služby prebývanie. Uvedené vecné bremeno sa uzatvára na základe uznesenia mestského zastupiteľstva na základe uzatvorenej zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, kde bolo záväzok, že po kolaudácii sa uzatvorí táto zmluva na základe porealizačného geometrického plánu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o bode A. Prosím, hlasujte. Za 22 bod A ste schválili.
V bode B predkladáme návrh na zrušenie pôvodného uznesenia, ktorým bolo schválené toto vecné bremeno, lebo pôvodné geometrické plány boli neaktuálne a rozsah vecného bremena sa znížil, takže treba pôvodné uznesenie zrušiť. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte o bode B. Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8X. Je to návrh na zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti so stavbou polifunkčný bytový dom Soblahovská. Stavebný objekt pre prekladka slaboprúdu, rozšírenie rozvodov NN a rozšírenie rozvodov slaboprúdu na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín. Rozsah a priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a vzťahuje sa na pozemky o celkovej výmere 672 m štvorcových. Prospech oprávneného z vecného bremena Západoslovenská distribučná. Výška jednorazovej odplaty bola určená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 11 600 eur. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto návrhu. Za 22 návrh ste schválili. Materiál 8Y. Je to návrh na zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti so stavbou Trenčín rozšírenie NN distribučnej siete z existujúcej trafostanice na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín, ktoré sa nachádzajú na ulici Pred Polom. Rozsah a priebeh vecného bremena je vyznačený geometrickým plánom a ide o výmeru 88 m štvorcových v prospech Západoslovenskej distribučnej. Výška jednorazovej odplaty za zriadenie vecného bremena bola stanovená znaleckým posudkom a predstavuje sumu 1510 eur. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8Z. Je to návrh na uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena v súvislosti so stavbou TN Trenčín sídlisko Juh NNK NN podzemné vedenie. Investorom tejto stavby je Západoslovenská distribučná. Zmluva bude uzatvorená v prospech budúceho oprávneného Západoslovenská distribučná. Predbežný rozsah vecného bremena je 414 m štvorcových, pričom pri riadnej zmluve o vecnom bremene bude rozsah určený geometrickým plánom a odplata bude určená podľa znaleckého posudku. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8AA. Je to návrh na uzatvorenie na zriadenie odplatného vecného bremena na dobu neurčitú v súvislosti so stavbou rezidencia Kožušnícka Trenčín, stavebný objekt rozšírenie STO plynu a prípojky STO plynu na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín, ktoré sa nachádzajú na Kožušníckej ulici. Rozsah vecného bremena je určený geometrickým plánom o výmere 36 m štvorcových v prospech oprávneného z vecného bremena spoločnosť SPS SRO. Odplata za toto vecné bremeno bola stanovená znaleckým posudkom vo výške 198 eur. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Za 22 návrh ste schválili. Materiál 8AB. Je to návrh na udelenie súhlasu k vydaniu územného rozhodnutia pre spoločnosti BM Invest a spoločnosť RTSD SRO. Tieto dve spoločnosti idú realizovať svoje investičné zámery na
na svojich pozemkoch, ktoré sa nachádzajú na Legionárskej ulici. A keďže týmito svojimi investičnými zámermi majú záujem zasiahnuť aj do pozemkov vo vlastníctve mesta Trenčín, a to tým, že majú záujem využiť pozemok na vybudovanie podzemného parkoviska a na povrchu pozemku vybudujú nový verejný priestor, ktorý bude potom prevedený do vlastníctva mesta Trenčín, tak predkladáme návrh na vydanie, na udelenie súhlasu v bode A k vydaniu rozhodnutia o umiestnení stavby novostavba polyfunkčného domu Legionárska, pričom predbežný zásah do pozemku bude o výmere 118 m štvorcový, a to v súvislosti s vytvorením podzemného parkovacieho podlažia pre investora BN Invest v súlade s dokumentáciou pre územné rozhodnutie. V bode B ide o súhlas k vydaniu územného rozhodnutia pre polyfunkčný objekt Legionárska. Predbežne bude zasahovať do pozemku vo vlastníctve mesta Trenčín výmerou 106 m štvorcových v súvislosti s vytvorením podzemného parkovacieho podlažia. A v bode C k vydaniu rozhodnutia o umiestnení stavby pre tieto dve stavby, a to pre stavebné objekty verejného priestoru pre obidvoch investorov. Keďže ide o týchto investorov, musia zosúladiť svoje stavby a všetky podmienky pred vydaním stavebného povolenia budú vlastne predmetom rokovania mestského zastupiteľstva, lebo vytvorenie tých podzemných parkovacích miest bude potom pred vydaním stavebného povolenia riešené zmluvou o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena a na vytvorenie toho verejného priestoru, čiže toho nového chodníka s mobiliárom, bude uzatvorená nájomná zmluva, aby mali dostatočne iné právo pre vydanie stavebného povolenia. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Petrík. Ďakujem, ja som sa chcel spýtať, tam nebola aj naplánovaná pasáž? Že sa v hore spoja nad chodníkom? Nie, to bolo práve, že oni to pôvodne plánovali, ale bolo... Z tohto zámeru upustili. Bolo to na podnieť odborných útvarov. Nechceli sme, aby nad pozemkom mesta zasahovala táto stavba, aby bol priechod aj pre zásahové vozidlá. Čiže nebolo to odsúhlasené. Lebo ak som pochopil, zo spodu budú garáže pod chodníkom. Áno. A ja som teda videl zámer, že by bol spojený aj hore. Nebude, tieto dve polifunkcie. Nie. Upustili. Ďakujem. Ďakujem. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať. O každom bude zvlášť? Nie, spolu, lebo je to dobre, spolu. Takže o všetkých bodoch dávam hlasovať ABC. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 21. Návrh ste schválili. V bode 8AC sa skladá z dvoch častí. Ide o schválenie výšky kúpnej ceny za byty, ktoré sa predávajú v súlade so zákonom o vlastníctve bytovania bytových priestorov. A v bode A ide o schválenie výšky kúpnej ceny jednoizbového bytu, ktorý sa nachádza v bytovom dome na ulici Legionárska pre súčasného nájomcu Eduarda Janošika za celkovú kúpnu cenu 40 260 €. Uvedený nájomca, je to nájomca náhradného nájomného bytu, ktorý má uzatvorenú platnú nájomnú zmluvu a nemá nedoplatok na nájomnom. Čiže nájomná žiadosť o prevod bytu do osobného vlastníctva bola podaná po 31.12.2016 a v súlade so zákonom o vlastníctve bytovania bytových priestorov sa cena stanovuje dohodou v tomto prípade. Na základe stanoviska Finančnej a majetkovej komisie bolo odporúčená výška kúpnej ceny v takej výške, ako mesto získalo tento byt do svojho vlastníctva, čiže vo výške obstarávacej ceny. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto návrhu. Za 22. Tento návrh ste schválili. V bode B predkladáme schváliť výšku kúpnej ceny dvojizbového bytu na ulici Inovecka pre nájomcu Maria Kozáková za kúpnu cenu 58 860. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o tomto návrhu.
Za 22 návrh ste schválili. Materiál označený ako 8AD. Ide o zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva a predkladáme návrh zmeny výšky regulovaného nájmu z pôvodnej výšky 37,85 eur mesačne na 39,05 eur mesačne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o tomto bode. Za 21 nehlasoval jeden, konštatujem, že bod sme schválili. Ďakujem pekne. A teraz byty, nech sa páči. Pani kolegyňa Struhárová, predsedkynia Komisie sociálnych vecí. No, ďakujem pekne. Takže v tomto pôvodnom bode 8AE predkladáme 6 samostatných bodov. V bode 1 ide o opakovaný prenájom nehnuteľnosti montovanej obytnej dvojizbovej bunky číslo 26 na ulici Kasárenská, súpisné číslo 1725, orientačné 5A, pre nájomcu pán Ľudovit Pulman na dobu určitú od 18.9.23 do 17.9.26 za cenu regulovaného nájmu 1,66 eur za každý deň nájmu, ktoré je vypočítané v zmysle uznesenia číslo 886 Mestskej rady v Trenčíne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať, bude 1, prosím, hlasujme. Za 21 bod sme schválili, nech sa páči, pani kolegyňa. V bode 2 ide taktiež o opakovaný prenájom nehnuteľnosti jednoizbový byt číslo 24 na ulici Východná číslo 31 v Trenčíne pre nájomcu pani Jarmilu Vavrušovú na dobu určitú od 2.10.23 do 1.10.26 za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac s tým, že v súlade so zmluvou o nájme bytu zo dňa 30.9.2020 znení dodatku číslo 1, nájomca nebude mať po ukončení tohto nájmu už právo na ďalšie opakované uzatvorenie zmluvy o nájme k predmetnému bytu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Končím diskusiu, dávam hlasovať o bode 2, prosím, hlasujme. Za 20, nehlasoval 1, bod sme schválili, nech sa páči, pani kolegyňa. V bode 3 ide o opakovaný prenájom nehnuteľnosti jednoizbový bezbariérový byt číslo 28 v dome na ulici Východná číslo 31 v Trenčine pre nájomcu pani Zuzanu Spurnu na dobu určitú od 11.9.23 do 10.9.26 za cenu regulovaného nájmu 92,05 eur za mesiac s tým, že v súlade so zmluvou o nájme bytu zo dňa 9.9.2020 znení dodatku číslo 1
z 22.8.22 nájomca nebude mať po ukončení tohto nájmu už právo na ďalšie opakované uzatvorenie zmluvy o nájme k predmetnému bytu. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 21 návrh ste schválili. V bode 4 ide o prenájom nehnuteľnosti jednoizbový bezbariérový byt číslo 39 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcu Vieru Majerovú na dobu určitú od 1.11.23 do 31.10.25 za cenu regulovaného nájmu 67,85 eur za mesiac s tým, že v súlade s paragrafom 12 odstavec 3 zákona 44 o dotáciách na rozvoj bývania bude môcť byť opakovane uzatvorená zmluva najviac na dobu 3 roky. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 20 konštatujem, že návrh ste schválili. V bode 5 ide o prenájom nehnuteľnosti jednoizbový bezbariérový byt číslo 43 na ulici Východná číslo 33 v Trenčine pre nájomcu pani Iveta Nejadlíková na dobu určitú od 1.11.23 do 31.10.24 za cenu regulovaného nájmu 92,05 eur za mesiac. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Ďakujem. Na zdravie, za 21 návrh ste schválili. V bode 6 ide o prenájom nehnuteľnosti na jednoizbový byt číslo 12 na ulici Kasárenská, orientačné číslo 5A, Kasárenská v Trenčine, orientačné číslo 5A pre nájomcu pani Adriánu Wertfajnovú na dobu určitú 1 rok od dňa účinnosti zmluvy za cenu regulovaného nájmu 25,09 eur za mesiac. Nájomná zmluva bude so žiadateľom uzavretá až po splnení podmienky, že najneskôr pri podpise nájomnej zmluve bude mať žiadateľ evidovaný trvalý pobyt na území mesta Trenčín. Táto žiadateľka je v súčasnosti nájomcom dvojizbového bytu číslo 68 na Veľkomoravskej 11 v Trenčíne spolu s dvoma maloletými deťmi, kde jej vznikol veľký nájom, dlh na nájomnom. K 35. tento dlh bol 2889,35 eur. Preto sa pristúpilo k tomu, že nájomná zmluva jej po dohode bude ukončená a teda komisia ponúkla a pridelila, alebo teda odporúčila pridelenie jednoizbového bytu na ulici Kasárenská pre túto žiadateľku. Takže odporúčame schváliť tento jednoizbový byt na ulici Kasárenská pre pani Wertfajnovú. Ďakujem, potváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 21 návrh ste schválili. Ďakujem vám pekne.
Ďakujem pani poslankyňa, pani predsedníčka. Poprosím bod číslo 8AF. Návrh na zrušenie mestského zastupiteľstva, na uznesenie mestského zastupiteľstva v Trenčíne číslo 233 z dňa 26.4.23 a na prenájom nehnuteľnosti vo vlastníctve mesta Trenčín v zmysle paragrafu 9A odsek 9 zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci z neskôrších predpisov pre Farelakte NSRO Trenčín. Nech sa páči, pán Roman Jaroš, riaditeľ MHS LMR Trenčín. Dovolte mi predložiť návrh na zrušenie uznesenia predošlého mestského zastupiteľstva, kde víťazným uchádzačom na prenájom predaja zmrzliny na letnom kúpalisku sa stal Irneuš Baginský, nakoľko uvedený uchádzač od svojej ponuky odstúpil v súlade s podmienkami vyhlásenej elektronickej aukcie, prepadla k nej vložená zábezpeka v prospech organizácie a bol oslovený účastník, ktorý sa v elektronickej aukcii umiestnil ako ďalší v poradí. Čiže navrhujeme na prenájom nehnuteľnosti firmu Farlak TN tento materiál, navrhujeme schváliť alebo uznesenie tak, ako je uvedené v návrhu. Nech sa ďakujem páči. Pekne, otváram diskusiu. Schváľame to ako celok, aj A, aj B? Ako, dobre, áno, takže nie jednotlivé hlasovania naraz, hej? Takže hlasujeme o jednom hlasovaní. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 21 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem. Ďakujem pekne. Končíme majetkové prevody. Prichádzame k bodu číslo 12, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora mesta Trenčín na druhý polrok 2023, predkladá inžinierka Libuša Zigová, hlavný kontrolor mesta Trenčín, nech sa páči. Dobrý deň, vážený pán primátor, dámy a páni poslanci. Dovolte mi, aby som v zmysle paragrafu 18F odstavec 1 písmena B zákona o obecnom zriadení predložila dnešnému rokovaniu návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora na druhý polrok 2023. Návrh plánu kontrolnej činnosti na obdobie druhého polroka 2023 vychádza zo systematického monitorovania plnenia cieľov hospodárnosti a účelnosti využívania verejných finančných prostriedkov samosprávy mesta Trenčín. Z pohľadu vnútorného kontrolného systému je potrebné zdôrazniť dôležitosť zabezpečenia účinnosti vnútorného kontrolného systému ako dôležitého článku a systému riadenia v samospráve. Návrh plánu je zameraný na vykonanie kontrol v súlade s ustanovením paragrafu 18d odstavec 1 a 2 zákona o obecnom zriadení a zákona o finančnej kontrole, ktorých účelom je najmä kontrola plnenia vybraných ukladacích uznesení mestského zastupiteľstva, kontrola dodržiavania hospodárnosti verejných finančných prostriedkov na vykonanie činnosti, obstaranie tovarov, prác a služieb v správnom čase, v vhodnom množstve a kvalite a za najlepšiu cenu. Efektívnosti ako najvýhodnejší vzájomný pomer medzi použitými verejnými finančnými prostriedkami a dosiahnutými výsledkami. Účinnosti ako plnenie určených cieľov a dosahovanie plánovaných výsledkov pri nakladaní s verejnými finančnými prostriedkami. Kontrolovaným obdobím bude rok 2021, rok 2022, v prípade potreby bude aj rozšírenie obdobie kontroly. Výber vzorky kontroly bude podľa posúdenia významnosti plnenia úloh a cieľov. Cieľom kontroly ako činnosti je zistiť, či sa dosiahli v kontrolovaných subjektoch stanovené ciele a či boli riadne splnené vytýčené úlohy, a to porovnaním skutočného stavu s predpokladaným stavom, posúdením zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti a efektívnosti, teda kritérie, podľa ktorých sa vyhodnotí, do akej miery jestvujúci stav zodpovedá požiadavkám vyžadovaným platnou právnou úpravou. Kontrola teda bude posudzovať najmä hospodárenie a nakladanie so zvereným majetkom, príjmov, výdavkov a finančných operácií. Účelom
vykonaných kontrol bude preveriť funkčnosť procesu, poukaznosť na prípadnú nefunkčnosť procesu, jeho činnosti či legislatívu a následnú potrebu zmeniť tohto proces, tento proces alebo jeho časti. Cieľom kontroly bude upozorniť na potenciálne dôsledky, ktoré by mohli nastať, ak by sa neprijali adekvátne opatrenia a zmeny, ak by sa stav pretrvával aj bez ich prijatia. Plán kontrolnej činnosti na obdobie prvého polroka 2023 zohľadňuje počet finančných kontrol nadväznosti na plnenie ďalších úloh, ako sú odborné stanoviska, správy, vedenie centrálnej evidencie sťažnosti a petícií, evidencia a vyhodnocovanie podnetov sťažnosti a ostatné kontrolné činnosti. V druhom polroku sú navrhnuté kontrola plnenia vybraných uznesení a opravy uznesení mestského zastupiteľstva v mysle článku 14 bod 1 rokovacieho poriadku. Je to teda kontrola, ktorá sa periodicky opakuje. Kontrola prevodov nehnuteľného majetku mesta v roku 2022, ktorého hodnota prevýšila hodnotu 10 000 eur. V súlade s paragrafom 18f písmena i zákona o obecnom zriadení, podľa ktorého je povinnosťou a účinnosť nadobúda tento paragraf od 1.11.2023, je povinnosťou hlavného kontrolóra vykonať za predchádzajúci kalendárny rok kontrolu prevodov nehnuteľného majetku, ktorého všeobecná hodnota majetku prevýšila hodnotu 20 000 eur. Tento bod som zaradila teda z toho dôvodu, aby sme vedeli porovnať a zhodnotiť prevod majetku. V prípade, že bude prevod majetku v nízkom počte, bude toto obdobie kontroly rozšírené. Ďalej kontrola prevodu nehnuteľného majetku mesta v roku 2023 do ukončenia výkonu kontroly v súlade s paragrafom 18f písmena i zákona o obecnom zriadení, podľa ktorého je povinnosťou hlavného kontrolóra vykonať kontrolu prevodov nehnuteľného majetku. Teda je to ten paragraf, ktorý som spomínala. Ďalej je to kontrola monitoring plnenia opatrení prijatých na základe doručenej správy o plnení opatrení, respektíve splnení opatrení prijatých na základe nedostatkov zistených pre výkon nepredchádzajúcich kontrol. Ako piatá je kontrola plnenia zmluvných podmienok zmluvy o dielo číslo 992/2022 zo dňa 15.7., ktorá bola uzatvorená mestom Trenčín so zmluvným partnerom Kola Slovakia, akciová spoločnosť. Plán bol zverejnený v súlade s platnou legislatívou minimálne 15 dní pred zasadnutím mestského zastupiteľstva. Do dnešného dňa neboli plánu znesenie žiadne pripomienky. Toľko k predkladanému materiálu. Ďakujem veľmi pekne, pani hlavnej kontrolórke. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dám hlasovať o návrhu tak, ako bol predložený. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasoval jeden, konštatujem, že tento návrh. Nehlasovali dvaja, konštatujem, že tento návrh. Prichádzame k bodu číslo 13. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 18/2023, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 9/2021, ktorým sa vyhlasuje obecne chránené územie Trenčiansky Luh, predkladá pán poslanec Richard Medal, predseda Komisie životného prostredia, dopravy, investícií a územného plánovania. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Materiál ste dostali. Dôvodová správa uvádí, že novela tohoto všeobecne závazného nařízení vznikla na základe iniciatívy členu Slovenského rybárskeho svazu, kterým nevyhovovalo donynější znění tohoto všeobecně závazného nařízení a chtěli teda nějaké změny, které souvisí se zabezpečením pohodlnějšího výkonu rybářského práva, které jim dosud samozřejmě nebylo upíráno, ale jde teď v podstatě o to, že mohou při výkonu svého rybářského práva používat aj bivaky, aj v té jadrové zóně obcí chráněného území Trenčiansky Luh.
A zároveň teda tato novela upravuje aj možnost vjezdu motorovým vozidlem do tohoto území, ale jen v případě zarybňování anebo v případě zabezpečování kontroly rybářské stráže. To jsou zásadní změny, které toto všeobecně závazné nařízení obsahuje. Já ještě doplním, že tento návrh všeobecně závazného nařízení byl vyvěšený na úřední tabuli a webovém sídle města více než 15 dní před dnešním naším jednáním, konkrétně 9. června, a začala plynout teda nějaká lehota, počas které mohly fyzické osoby a právnické osoby uplatnit podle zákona připomínky k návrhu. K návrhu číslo 18/2023, kterým se mění a doplňuje VZN číslo 9/2021, kterým se vyhlašuje obecně chráněné území Trenčianský Luh. V zákonem stanovené lehotě nebyly uplatněny připomínky fyzických ani právnických osob ve smyslu paragrafu 6 odseku 4 zákona číslo 369/1990 sbírky o obecném zřízení. Takže to je všechno. Děkuji. Děkuji velmi pěkně, otváram diskusiu. Pán poslanec Medvalník, sa páči. Já si teda dovolím začít i diskusi a mám takových 5 základních poznámek k tomuto všeobecně závaznému nařízení. Asi není celkem zvykem, že předkladatel nějakého materiálu není celkem přesvědčený o tom, aby byl i přijatý. Proto to uvedu hned toto moje vystoupení tím, že na komisi životního prostředí jsem se zdržel při rozhodování o tom, či navrhnout městskému zastupitelství přijmout tuto novelu všeobecně závazného nařízení, a proto teda si dovolím nějakých 5 poznámek. Poznámka první. Já respektuji, že si členové Slovenského rybářského svazu šli za svým zájmem a iniciovali tuto novelu VZN, dokonce je to super, já vítám tuto občanskou iniciativu a jsem tomu fakt rád, že někdo si dokáže své zájmy i tímto způsobem bránit, anebo teda využívat všechny zákonné možnosti, které má. Klobouk dolů, toto je fajn. Poznámka druhá, nikdo to na margo těch debat, které byly teda s členy Slovenského rybářského svazu, kde znovu a znovu zaznívalo, že byly nějakým způsobem porušovány práva, rybářská práva. Nikdo ani to donynější znění všeobecně závazného nařízení neznemožňoval výkon rybářského práva. Tato novela je jen a pouze o pohodlnějším výkonu tohoto rybářského práva. Poznámka třetí. Toto území slouží i jiným skupinám občanů, nejen rybářům, a i jejich zájem je třeba respektovat a například zabezpečit volný průchod k řece a podél řeky, či už chodcům, běžcům, pejskařům, bez toho, aby nějakým způsobem třeba zakopávali o rybářské náčení anebo o kotvení bivaků, to je teda stanů bez podlahy. Toto je velmi důležitá věc a upozorňuji na to, že právě obyvatelé, občané Zámostí a tam do tohoto území rádi chodí, ať jsou či nejsou rybáři, a je třeba zabezpečit nějaké rozumné soužití všech těch zájmových skupin, které toto území využívají. Poznámka čtvrtá. Rybáři při jednání o této novele opakovaně přislíbili, že budou dbát o dodržování pravidel daných tímto všeobecně závazným nařízením v řadách svých členů. Bohužel teda i v těchto dnech, ale jsme byli svědky případů například stanování rybářů v té zakázané oblasti, když to tak řeknu, nebo aspoň dosud zakázané jadrové zóně chráněného území. A dokonce
sme zaznamenali aj chytání ryb takzvané z paluby auta protiprávne zaparkovaného přímo na břehu řeky. Je tedy otázka, zda jsou rybáři schopní dostát tomuto svému slibu, že se takovéto situace stávat nebudou. A poslední poznámka pátá, která vychází z té poznámky čtvrté. Já na rozdíl od toho hlasování v komisi životního prostředí, dopravy, investice a územního plánování dnes zahlasuji za přijetí tohoto všeobecně závazného nařízení. OK, říkám, dejme této novele a navrhovaným změnám šanci, ale poprosím vás o podporu v tom, abychom v následujícím období sledovali situaci, jak se bude v tom území vyvíjet a abychom byli připraveni na opětovnou revizi tohoto všeobecně závazného nařízení v případě opakovaného porušování dohodnutých pravidel anebo v případě nějakých konfliktů jednotlivých zájmových skupin, které toto území využívají. Prosím v této věci aj o součinnost městské policie, či už teda s orgány rybářské stráže, anebo teda s jednotlivými občany města, kteří případně upozorní na nějaké porušování takto dohodnutých pravidel ve všeobecně závazném nařízení. Takže končím tento svůj příspěvek tím, že doporučuji za sebe přijmout to, ale tak říkajíc podmínečně. Děkuji. Děkuji vám pěkně. Pán poslanec Medal, nech se páčí, kdo další. Končím možnost vystoupit v diskusi a dávám hlasovat o uznesení tak, jako bylo předložené. Prosím, hlasujte o tomto VZN. Děkuji. Za 15 zdržal sa 1, nehlasovali 3, konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 11, návrh VZN číslo 17/23, ktorým sa schváluje trhový poriadok príležitostného trhu Garáž 2023 lokalizovaného v parku Milana Rastislava Štefánika v Trenčine. Predkladá inžinierka Mária Capová, vedúca útvaru ekonomického. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dovolte mi, aby som predložila návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorý vlastne zriaďuje príležitostný trh v parku Milana Rastislava Štefánika v rámci projektu Garáž 2023. Tento trh sa bude konať v období mesiacov august až október 2023 v určené dni piatok plus víkend. Správcom príležitostného trhu bude pán inžinier a architekt Topilín. Predložený návrh bol prerokovaný na finančnej a majetkovej komisii dňa 15. júna 2023, pričom zákonom ktorá odporúčila tento trhový poriadok schváliť. Súčasne bol predložený návrh zverejnený v súlade so zákonom o obecnom zriadení na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, pričom zákonom stanovenej lehote k nemu neboli uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem. Ďakujem. Otváram diskusiu. Ďakujem. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ideme ďalej, nech sa páči. Mária Capová, bod číslo 15. Návrh VZN mesta Trenčín číslo 19/23, ktorým sa mení a doplňa VZN mesta Trenčín číslo 6/17, ktorým sa upravuje predaj výrobkov a poskytovanie služieb na trhových miestach na území mesta Trenčín. Nech sa páči. Ďakujem za slovo.
Dovolte mi predložiť návrh tohto všeobecne záväzného nariadenia, ktorý mení termín začiatok konania vianočných remeselných trhov z prvej adventnej nedele na posledný piatok pred prvou adventnou nedelou, tak aby teda tieto trhy mohli byť otvorené už od piatku predchádzajúcemu prvej adventnej nedeli. Vyplýva to zo záujmu verejnosti, aby teda už ten víkend priniesol tieto remeselné trhy. Predložený návrh bol prerokovaný a schválený na Finančnej a majetkovej komisii dňa 15. júna 2023. Súčasne bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov vyvesený na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, pričom zákonom stanovenej lehote k nemu neboli uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto VZN. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 19 konštatujem, že toto VZN ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 16, návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 20/23, ktorým sa mení a doplňa VZN mesta Trenčín číslo 7/17/2017, ktorým sa schvaľuje trhový poriadok pre určené príležitostné trhy konané na území mesta Trenčín. Nech sa páči. Áno, ďakujem za slovo. Teda posledný návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorý súvisí s príležitostnými trhmi. A tento navrhuje, aby sa trhové miesta pre konanie príležitostných trhov rozšírili o nové miesto, a to okolie kultúrno-kreatívneho centra Hviezda. Tým pádom budeme môcť zorganizovať atraktívne hromadné podujatia aj mimo priestorov Hviezdy. Sortiment predaja je definovaný v tom navrhnutom všeobecne záväznom nariadení. Predložený návrh bol prerokovaný na Finančnej a majetkovej komisii 15. júna 2023, ktorá ho odporúčila schváliť. Súčasne bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, pričom zákonom stanovenej lehote k nemu neboli uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 21 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Bod číslo 17, návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 16/2023, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 11/2018 o ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov, predkladá pani doktorka Katarína Mrazová, vedúca útvaru právneho. Zároveň ďakujem pani inžinierke Capovej za predložené veci. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem pekne za slovo. Uvedená novela všeobecne záväzného nariadenia mení len jedno jediné ustanovenie, a to je ustanovenie, ktoré hovorilo o tom, akým spôsobom sa vlastne sankcionuje porušenie tohto všeobecne záväzného nariadenia. Pri diskusiách s pánom prokurátorom sme vlastne dospeli k nejakej názorovej zhode na tom, ako by správne mala byť formulovaná textácia uznesenia všeobecne záväzného nariadenia, pokiaľ ide o sankcie za nedodržanie tohto nariadenia. A dohodli sme sa na tom, že nám teda nedá protest prokurátora, ale že vlastne zo svojej úradnej nejakej moci sami si upravíme toto nariadenie. A preto vlastne navrhujeme, aby pôvodná formulácia, ktorá bola v tom všeobecne záväznom nariadení, ktorá teda hovorila o tom, že porušenie tohto všeobecne záväzného nariadenia fyzickou osobou sa posudzuje ako priestupok, alebo v prípade, ak to spácha právnická osoba, tak sa to vlastne posudzuje ako správny delikt, bola nahradená, pretože pánovi prokurátorovi sa nepáčila tá textácia. Tak sme v podstate spoločne, alebo teda nejakým spôsobom sme navrhli novú formuláciu, ktorú, s ktorou by nemal byť problém neskôr pri preskúmavaní prokurátorov.
a vlastne ten text máte navrhnutý v tomto nariadení. Ja by som ešte asi dopovedala, že v podstate toto je také prvé nariadenie, ktoré sme znovelizovali. Dohodli sme sa tak preto, aby nám vlastne nedal protest, že si túto ako keby podľa neho formálnu chybu odstránime sami, ale my chceme v priebehu najbližšej doby, najbližšieho pol roka upraviť všetky všeobecne záväzné nariadenia mesta, ktoré hovoria o tom, akým spôsobom je porušenie toho VZN-ka sankcionované, a to tak, že vlastne túto textáciu, ako máte navrhnutú dnes v tomto nariadení, prebrieme aj do všetkých ostatných nariadení. Takže v tom druhom pôroku vám vlastne takýmto spôsobom predložíme novelu aj všetkých ostatných nariadení. Pokiaľ ide o toto nariadenie, takisto ako každé iné, bolo vyvesené v zákone stanovené lehote na úradnú tabulu mesta a neboli k nemu doručené žiadne pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Mičega. Ďakujeme. Ja by som sa chcel len opýtať, že aký právny predpis upravuje nejaké také dohodnutie sa s prokurátorom? No. Kde vlastne by som sa aj ja vedel dočítať, ako sa dá dohodnúť s prokurátorom, aby prokurátor teda, ak zistí nezákonnosť, aby nekonal, ale aby počkal ten, kto... Skúste mi to nejako vysvetliť. Ja sa rád poučím, aby som vedel do budúcna. Ďakujem. Vysvetlím, bola nám vykonávaná kontrola spisov na tomto úseku, to znamená prokuratúra, tak ako nám robí kontroly na mnohých iných úsekoch, vykonávala kontrolu spisov aj na tomto úseku, s tým, že vlastne keď bolo prerokované záverečné nejaké zhodnotenie toho stavu, tak nás prokurátor upozornil na to, že vlastne tento návrh nepovažuje za šťastne formulovaný. A vlastne dohodli sme sa takýmto spôsobom, že nám teda nebude dávať protest, ak si to sami opravíme, čo sme sa vlastne áno, dohodli, že to teda opravíme my a znovelizujeme všetky ostatné VZN-ka, lebo nechceme, aby nám prišli protesty ku každému jednému nariadeniu v tomto znení. Hej. Takže takto sa k tomu prišlo pri vlastne previerke spisov, ktorá nám bola robená. Pán poslanec Mičega. A to znamená, že to je nejaký záver z kontroly a je to aj písomne niekde, hej? Kontrolovali sa spisy? No však toto ja viem, ako sa kontrolujú spisy. Toto nebolo predmetom kontroly. Dobre, viete, prečo sa pýtam? Ja sa pýtam preto, vážení kolegovia, aby ste vedeli, ja som len zbystril, jak som to započul, lebo nestihol som, človek nemá šancu preštudovať do detailu všetky materiály. Tak vám chcem len povedať, že toto, čo sa teraz tu ide opravovať, že sa niekto s niekým dohodol, je jedna z vecí, čo som dal 33 stranový podnet a túto konkrétnu som oprel o to, že je to nezákonné vo VZN-ku o parkovaní v meste v Trenčine. Tak mi to tak evokuje, že ako je možné, že prokurátor namiesto toho, aby konal, sa nejako len tak dohoduje. Ja som zvedavý teda, ako sa dohodne so mňou, lebo namiesto 60-dňovej zákonnej lehoty mi oznámil, že môj podnet bude vybavený v predĺženej lehote. Neuviedol, ja netvrdím, že mal, neuviedol ani dokedy a ani prečo ho predĺžuje. Takže už to trvá, bude to takmer 100 dní, čo čakám a vidím, že zrazu sa tu objaví jedna z vecí, ktorú som ja napadol, že opravujeme a budeme postupne opravovať všetky, čož ma teší, len preto som sa ale pýtal, že ako sa to dá postupovať s tým prokurátorom, aby sa aj so mňou dohodol, že by po prípade už konečne rozhodol o podnete na VZN o dočasnom parkovaní. Preto som sa na to pýtal. Ďakujem. Ešte ak môžete, aby som to teda, aby teda sme si to dali, že tak najasno, že vlastne ja vám môžem prečítať, ako znel ten text pôvodne, ako znie ponovom. Ten text znel, že porušenie tohto všeobecne záväzného nariadenia fyzickou osobou sa posudzuje ako priestupok. Druhý odsek, porušenie tohto všeobecne záväzného nariadenia právnickou osobou alebo fyzickou osobou podnikateľom sa posudzuje ako správny delikt, za ktorý mesto uloží pokutu do 6638 eur. A toto ustanovenie vlastne meníme na vetu. Nedodržanie ustanovení tohto VZN môže byť postihnutelné podľa osobitných predpisov. V prípade zistenia porušenia ustanovení tohto VZN sa mesto Trenčín so svojimi zisteniami obráti na príslušné orgány verejnej správy. Čiže vidíte, že to nie je nejaký zásadný rozdiel, že to skôr právna formulácia, ktorú vlastne sme sa dohodli, že teda preformulujeme inak. A opakujem ešte raz, toto VZN-ko nebolo predmetom preskúmavania. Predmetom preskúmavania boli spisy,
vlastne úplne iná agenda sa preskúmavala a popri tom sme sa vlastne zhodli na tom, že aby sme vlastne toto preformulovali tak, ako to považuje prokurátora za správnejšie, čiže tu nejde o nejakú chybu alebo niečo proste závažne zlé, proste ide o formuláciu, ktorú prokurátor považoval za správnejšiu. Máme sa Šepko. Ďakujem. Ja som sa chcel spýtať, lebo ma zaujalo, že bola teda vykonaná kontrola a že pri nej sa vlastne zistili tieto nedostatky. A neviem, či som len zle pochopil alebo teda nepostrehol, že či v podstate je nejaký písomný záver z tej kontroly, že či to je vec, ktorá je dohľadateľná alebo nejak evidovaná. Čiže to len som sa chcel spýtať. Ďakujem. Takto, tá kontrola bola vykonávaná vlastne na úseku spisov, ktoré nemám gestii ja, čiže neviem vám povedať, bol tam teda kolega Patrik Čech. Ale v podstate máme časté relatívne nejaké kontroly spisov zo strany prokurátora. To nie je niečo výnimočné. O tom ale väčšinou nechodí vlastne, pokiaľ nepríde protest proti nejakému nariadeniu, tak vlastne o tom ani informácie nechodí. To pomerne bežná agenda. Takže môžem sa opýtať kolegu Patrika Čecha, keď chcete, pošlo vám tú informáciu, že akým spôsobom, ale prokurátorský dohľad je vykonávaný na viacerých úsekoch činnosti mesta. Pán poslanec Štepko, nech sa páči. Ďakujem. Takže v podstate tie kontroly môžu prebiehať, však na to sú kontroly, aby prebiehali aj v náhodnom čase, ale teda nemusí byť výsledkom toho, že tá kontrola je teda nejako evidovaná, respektíve nejaké závery z tej kontroly sú evidované. Čiže v prípade prokurátora toto neplatí. Že on ako keby, ja sa to tak laicky predstavujem, že príde kontrola ohľadom nejakých spisových zložiek, spraví sa kontrola a teda záver, že kde? Že visí niekde vo vzduchu, alebo je nejak evidovaný? Že o toto mi išlo. Rozumiem. Ono, máte viac typov kontrol. Napríklad prokurátor si môže vyžiadať všeobecne záväzné nariadenie a vtedy kontroluje napríklad to nariadenie. Či už na základe nejakého podnetu, alebo zo svojej činnosti. Pokiaľ prokurátor v nariadení nezistí žiadny nesúlad, že ho považuje za zákonné, tak my veľakrát nie sme ani informovaní o výsledku. V prípade, ak zistí porušenie, tak nám potom buď dá teda upozornenie alebo protest. Ak je to nariadenie, ktoré patrí príjmanie nariadení do kompetencie zastupiteľstva, tak v prípade, ak nám príde protest proti všeobecne záväznému nariadeniu, tak s tým určite chodíme vždy do zastupiteľstva. Pokiaľ ide ale o tú inú kontrolu, dajme tomu jednotlivých spisov, napríklad na úseku infozákona alebo na úseku iných spisov, tak to je normálne ako keby kontrola jednotlivého spisu, ktorý sa týka nejakej osoby, nejakého rozhodnutia a podobne. A v tom prípade tiež to môže končiť tak, že prokurátor buď všetko vlastne je v poriadku, alebo nájde nejaké zistenia, ktoré nám potom samozrejme písomne oznámi. Čiže my končíme tie kontroly prerokovaním s prokurátorom. Ale tieto nechodia na zasadnutia zastupiteľstva, lebo to je činnosť, ktorá sa týka už tej exekutívy, keď napríklad mesto vykonáva činnosť správneho orgánu a kontroluje sa tá činnosť tam. Čiže toto do zastupiteľstva nechodí. Ale áno, určite sú o tom vlastne záznamy, keď sa končí tá kontrola prokuratúry, obzvlášť, ak by tam niečo bolo, tak sa vždycky o tom spisujú písomnosti, ktoré tu sú. Len to už nechodí do zastupiteľstva, toto. Ďakujem, končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam návrh na hlasovanie, tak uznesenie, ako bolo predložené. Hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že toto väzenie ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 18. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 5/2023, ktorým sa menia a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 12/2011 o určovaní cien za prenájom hnuteľného a nehnuteľného majetku vlastníctva mesta Trenčín. Predkladá Juraj Benda, manažer Centra kultúrno-kreatívneho potenciálu Hviezda. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem všetkým, ďakujem pekne za slovo. Dovolte mi prosím predložiť návrh VZN číslo 5/2023, ktorým sa mení a doplňa VZN číslo 12/2011 o určovaní cien za prenájom hnuteľného a nehnuteľného majetku vo vlastníctve mesta Trenčín.
Úpravy sa týkajú najmä príloh 1 a 4. Pri prílohe 1 je podnetom na zmenu VZN zvýšenie cien energie a zároveň zvýšenie prevádzkových nákladov súvisiacich so starostlivosťou o majetok v správe škôl a školských zariadení. Tieto ceny boli upravované naposledy v roku 2011. Vzhľadom k súčasnej situácii, kedy sú vo veľkej miere zvýšené náklady na udržiavanie prenajatého majetku, je potrebné, aby ceny prenajmov upraviť prostredníctvom predloženého návrhu VZN. Finančné prostriedky získané z príjmov za prenajom nehnuteľného majetku budú použité na údržbu a obnovu zariadenia v prenajímaných priestoroch. V navrhovanom VZN je upravená aj terminológia športových klubov a zaujímavých športových skupín, ktorým sa priestory prenajímajú. Pri prílohe 4 je podnetom na zmenu VZN blížiace sa spustenie prevádzky kultúrno-kreatívneho centra Hviezda po ukončení rekonštrukcie a následnej skúšobnej prevádzky budovy. Cenník bol vytváraný v súlade s pravidlami grantu, ktorý pri rekonštrukciu budovy umožnil. Opieral sa hlavne o nástroj grantu, ktorým je schéma nefinančnej pomoci de minimis. Táto schéma umožňuje udeľovať nefinančnú pomoc účastníkom programov, ktoré nám grant káže na oplátku za NFP vykonávať. Cena tejto nefinančnej pomoci je pre každého príjemcu následne nahrávaná do systému protimonopolného úradu Slovenskej republiky. Jej výpočet v rámci férovej hospodárskej súťaže prikazuje jej poskytovateľovi, čo je v tomto prípade mesto Trenčín, zahŕňať všetky reálne náklady na prevádzku konkrétneho podujatia, na ktoré bola určená, čo je bod, ktorý navrhovaným cenníkom spĺňame. Stanovisko Komisie školstva a mládeže k prílohe 1. Zmeny navrhované v prílohe číslo 1 VZN boli prerokované 12.4.2023. Komisia školstva a mládeže odporúča schváliť návrh VZN mesta Trenčín číslo 5/2023. Stanovisko finančnej a majetkovej komisie k prílohe číslo 1. Zmeny navrhované v prílohe číslo 1 k VZN boli prerokované 1.2.2023. Finančná a majetková komisia odporúča schváliť návrh všeobecného záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 5/2023. Časti týkajúce sa kultúrno-kreatívneho centra Hviezda boli prerokované v FMK 15.6.2023. Komisia uznesenie nebolo prijaté. Stanovisko Komisie kultúry a cestovného ruchu k prílohe číslo 4. Časti týkajúce sa kultúrneho kreatívneho centra Hviezda boli prerokované v komisii 20.6.2023 a komisia ich odporúča schváliť. V súlade so zákonom 369/1990 zbierky bol návrh VZN číslo 5/2023, ktorý je predmetom dnešného rokovania, zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta 15 dní pred rokovaním tohto mestského zastupiteľstva. Dňom vyvesenia návrhu nariadenia, to znamená dňa 9.6.2023, začala plynúť lehota, počas ktorej mohli fyzické osoby a právnické osoby uplatniť pripomienky k návrhu nariadenia. Predkladaniu návrhu v zákonnej stanovenej lehote neboli uplatnené pripomienky fyzických a ani právnických osôb. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh k tomuto bodu. V bode 5 navrhovaného VZN číslo 5/2023 sa v prílohe číslo 1 zásade prenajímania majetku mesta Trenčín v základných školách a školských zariadeniach článok 4 odsek 2 nahrádza nasledovne. Pôvodný text od 2 triedy a zasadacej miestnosti môžu byť prenajímané. Je tu bod A a bod B a v tom bode B je, že dlhodobo súkromným a cirkevným neštátnym školám a záujmovo umeleckým subjektom za 10 eur za meter štvorcový na kalendárny rok plus prevádzkové náklady. A toto navrhujem zmeniť alebo tento text nahradiť. Nasledovne bod A ostáva rovnako a bod B dlhodobo súkromným a cirkevným neštátnym školám a záujmovým umeleckým subjektom za 6 eur za meter štvorcový na kalendárny rok plus prevádzkové náklady. Zdôvodnenie som vám v maili, ktorý som dnes posielal, napísal. Toto vzýšlo z diskusie na finančnej a majetkovej komisii a teda navrhujeme také zmiernenie alebo postupné navyšovanie tej ceny. To je všetko, ďakujem.
Ďakujem. Pán poslanec Mičega. Ďakujem. Mám takú jednu osobnú otázku. Ja by som sa opýtal pána Jura Bendu. Vy ste zamestnaný na meste Trenčín? Áno, som. Ako? Ako manažer kultúrno-kreatívneho centra Hviezda. Tak mám potom pokračovanie technickej otázky na pani vedúcu právneho alebo aj pána primátora. Budem citovať. Pri prerokovaní materiálov zaradených do programu ako prvý vystúpi predkladateľ, ktorý môže byť len jedna osoba. Predkladať materiály na zasadnutí MSZ môže primátor, poslanec MSZ, hlavný kontrolór, prednosta mestského úradu, náčelník MSP, riaditelia mestských organizácií a vedúci útvarov mestského úradu. Ďalej len predkladateľ. Ak je predkladateľ, opýtam sa vás, našli ste sa tam? Prepačte, som sa nehľadal moc. No, či ste sa našli v tom, usudzujem, že poslanec nie ste, hlavný kontrolór nie ste, prednosta nie ste, náčelník mestskej polície nie ste. A teraz, riaditeľ mestskej organizácie a vedúci útvarov mestského úradu. Takže vedúci útvaru mestského úradu nie ste. Ostáva mi, či ste sa našli, že ste riaditeľ mestskej organizácie. Prepačte, pán poslanec, ja som vám odpovedal, že som manažer kultúrno-kreatívneho centra Hviezda. A... No tak potom mi tu vychádza, že tento materiál tu nemôže byť predložený. Je mi to ľúto, ale rokovací poriadok je zákon tohto mesta a vlastne tým, že je predložený, z môjho pohľadu, aj keby, že si ho teraz niekto osvojí, rokovací poriadok hovorí o osvojovaní a kedy sa môže osvojiť. Ako v princípe je mi to ľúto, ale podľa mňa tu je predložený materiál, ktorý predložil zamestnanec bez toho, že by som sa vás chcel nejako dotknúť, ale my tu máme nejaký rokovací poriadok a vy by ste ho podľa tohoto aspoň tu nemali predkladať. Ďakujem. Môj návrh je, že dávam hlasovať o tom, aby pán Benda mohol vystúpiť na mestskom zastupiteľstve a predložiť tento materiál. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasovali traja. Konštatujem, že pán Benda bol odsúhlasený ako človek, ktorý môže vystúpiť a predložiť tento materiál. Ďakujem pekne. Pán poslanec Mičega. Faktická. Pán Rybníček. Nechápem teraz, aké hlasovanie toto bolo, veď ty si dal hlasovať, či môže vystúpiť. A keď sme odhlasovali, že môže vystúpiť, tak si povedal, že môže vystúpiť a ho aj predložiť. Veď ja nehovorím, že on tam nemôže stáť a ho čítať. Ja hovorím, že rokovací poriadok tohto zastupiteľstva hovorí, kto je predkladateľom materiálov. A predkladať materiály jasne uvedené, kto. To znamená, nechápem, čo si to spravil toto. Ako nič zlom, ale ty si ako bez toho, aby si našiel oporu v tom rokovacom poriadku, že to predloží, alebo ja nerozumiem tomu. Ďakujem. Pán Benda vystúpil, dostal možnosť vystúpiť, keďže ste ho schválili aj v rokovacom, keďže ste ho schválili ako bod programu v rámci pozvánky a predkladá tento návrh. Podľa mňa je to v poriadku právne a tento návrh môže byť predložený pánom Bendom. Pani doktorka, nech sa páči, poďte nám povedať, čo môžeme robiť. Môže to niekto osvojiť? Takže to môže teraz osvojiť pán Forgáč.
Ale len sa nezblázni, pán poslanec. Len sa nezblázni, prosím. Ja viem, že by si bol najradšej, keby sa hviezda neotvorila vôbec, no ale tak vydrž chvíľku, vydrž. Tak poďte, pani Sedláčková, sem. Takže nech sa páči, je to pani Sedláčková, tá si osvoje predloženie návrhu. Otváram diskusiu. Pán poslanec Bystrický, nech sa páči. Dobrý deň. Pán poslanec Bystrický sa prihlásil do diskusie. Beží diskusie, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som poprosil pani Mrázovú, či by nám to mohla nejako tak explicitne vysvetliť, lebo z môjho takého jednoduchého proste rozumu ide to, že skrátka pozvánka prišla, predkladateľ bol, program bol schválený, ale predkladá to niekto, kto skrátka, mňa to mrzí, samozrejme, skrátka však nič osobné, ale jednoducho na to není žiadna teraz kompetencia. Toto je flagrantné porušenie rokovacieho poriadku a my nemôžeme ex post potom schváliť niekoho, kto to vlastne predloží, keďže už pán Benda to predložil, ale vo finále sa zistilo, že predložiť to nemohol. Ježiš, takže my sme už v podstate, my sme v tomto bode. Ale my, už máme za, my už máme za predložením toho materiálu. My sme v diskusii. Kedy kolega Mičeka správne skrátka povedal, lebo ja som si to tiež teraz pozeral, skrátka bohužiaľ to tu nie je, akože pán Benda není vedúci útvaru, on není vyšší úradník, skrátka on je zamestnanec útvaru kultúry a nemá kompetenciu, akože mňa to mrzí, že to došlo do tohto štádia, ale je to podľa mňa dnes minimálne tretia alebo štvrtá pripomienka, že trošku ten systém rokovania a vedenia toho zastupiteľstva asi nie je úplne v poriadku, keďže sa tu stále dopytujeme na niektoré otázky a nie sú na to úplne jasné odpovede. Akože mňa to mrzí, ale treba si to vydiskutovať. Tak isto, ako môžem povedať, že stalo sa už aj to, že rokovala komisia kultúry, ktorá nebola uznášania schopná. Takže ako prepáčte, že som formalista, že lpiem na týchto systémových veciach, ale podľa mňa je to dosť dôležitá vec. Mňa to mrzí, že sa to týka akurát hviezdy. Nebudem komentovať pána primátora, že tu rieši, že ja by som bol najradšej, keby sa hviezda zavrela. Mohol si povedať, že by som bol radšej, keby tam padla rovno bomba. Nie? To si ešte mohol povedať, to by bolo tak emočne silnejšie, by to bolo pre teba. Nie? Ale to možno povieš v rôznom, keď vystúpim. Takže to si necháme na záver, taký zaujímavý ping-pong, na ten sa teším. Takže toľko to. Ja si osobne myslím, že skrátka z tohto nie je cesta. Ja poprosím kolegyne kolegov, aby sme k tomuto neprijali žiadne uznesenie. Skrátka, lebo tým flagrantne porušíme rokovací poriadok. Ďakujem. Dáme slovo tomu, kto tomu rozumie. Nech sa páči, pani poslankyňa. Áno, v podstate musím uznať to, že stala sa chyba, kde sme uviedli ako predkladateľa pána Bendu, ktorý teda nie je vedúcim zamestnancom. Hej, ja som si to tiež neuvedomila, keď sme spisovali pozvánku. A áno, teda predkladateľom materiálu podľa rokovacieho poriadku môže byť len vedúci útvaru. Čiže brala by som to ako formálnu chybu, ktorá sa proste stala. A jednoducho, pokiaľ je tu prítomný vedúci útvaru, ktorý to vie predložiť, tak podľa mňa iné riešenie z tejto situácie neexistuje. Druhá vec je, je to vlastne rokovací poriadok, ktorý pán Bystrický, vy dobre viete, že veľakrát sme sa rozprávali o tom, že ten rokovací poriadok má hrozne veľa chýb, je naozaj veľmi starý a veľmi deravý. To znamená, on na takéto situácie by možno dneska už mohol úplne iným spôsobom reagovať a úplne iným spôsobom byť nastavený. Ale každopádne je to podľa mňa skôr formálna chyba, ktorá určite nebude mať vplyv na zákonnosť uznesenia ako takého. To uznesenie není v rozpore so zákonom pre porušenie formálnej chyby pri predkladateľovi, obzvlášť keď sa tá chyba opravila tým, že sa predkladateľ opravil a je ním teraz už vedúci útvaru. Takže z tejto situácie nevidím iné východisko len také, že ten materiál vlastne predloží vedúci útvaru, pod ktorého pán Benda teda podlieha. No, čiže návrh si osvojila pani Sedláčková a vy ste odhlasovali, že môže vystupovať pán Benda. Môžeme pokračovať v rokovaní. Takže nech sa páči, otváram diskusiu. Faktická, pán poslanec Mičeka. Pane doktorka, už kľudne môžete ísť odtiaľ dole. Ja, vážení kolegovia, nie že by som mal z toho radosť, ale toto bola presná ukážka. Bez toho, aby som sa snažil byť nejako osobný, nechcem dávať do toho emócie, pán primátor, tak ako si ešte pred prestávkou dal
Mimochodom, ti odkazujú niektorí ľudia, že ty nemáš kádrovať poslancov, ale to není podstatné. Ja som chcel len povedať, to je presná ukážka toho, keď sa stane nejaká chyba, ale tá sa stať môže, však kto nerobí, nič nepokazí. Namiesto toho, aby si zaujal k tomu stanovisku a možno pani doktorku tu poslal hneď, ty si rovno povedal, že odhlasujeme si, že môže vystúpiť a rovno si povedal, že ty si povedal, že je predkladateľ v zmysle právnych predpisov, bodka, hotovo. No osobne si myslím, že presne takto to funguje aj v iných veciach. Jednoducho, ak máme byť korektní partneri, tak by si sa mal korektne správať aj ty. Chybu si si síce uznal, nevidel som to u teba verbálne, pani doktorka to povedala, ale ja osobne si myslím, že ten materiál, nech je dobrý akokoľvek. Ja neviem, či sa ide Kinohviezda zajtra otvárať. Takže ja si myslím, že ten materiál by sme nemali prijímať uznesenie. Nebol predložený v súlade s právnymi predpismi, aj keď sú interné. A mali by sme počkať na to, že ho ty ako predsedajúci stiahneš, nakoľko predkladateľ, ktorý ho predložil, ex post sa zistilo, že nie je legitimovaný, alebo teda použijem výraz právne legitimovaný, aby ho mohol predložiť. Ďakujem. Skúsim zopakovať slova pani doktorky Mrázovej, že je to formálna chyba. Je to formálna chyba, pán poslanec Bystrický, a zároveň mi prosím vás ukážte, kde hovorí rokovací poriadok, že môžete v priebehu rokovania aktuálny prerokovaný bod, ktorý bol schválený v mestskom zastupiteľstve na úvod, stiahnuť z rokovania. Nemôžete. Musíte ten bod prerokovať. A máte prijať uznesenie. Takže keďže pani doktorka Mrázová priznala formálnu chybu, napravili sme ju tým, že je tu pani inžinierka Sedláčková, ktorá si tento materiál osvojila, a medzi tým môže vystupovať k tomuto materiálu pán Benda. Chcem sa prosím spýtať, či je toto tak nepochopiteľné, alebo taký dôvod na to, aby sme tento bod, neviem na základe čoho, sťahovali z rokovania a nerokovali o ňom. A kvôli nemu zvolávali mimoriadne zastupiteľstvo. Ja viem, že by sa ti to páčilo. Ale neviem, o čo sa mám v takomto prípade oprieť. Takže ja by som veľmi pekne prosil, keby sme ocenili chybu, ktorú si priznala pani doktorka Mrázová. Formálne sme ju napravili a môžeme pokračovať v rokovaní. Ale vyjadrenia typu nemali by sme o tom rokovať, mal by sa stiahnuť z rokovania a podobne, považujem za úplne prehnané a zbytočné. A nie ja, ale teda niekto iný tu vytvára nejakú hystériu. Takže ja si myslím, že môžeme normálne ďalej pokračovať v rokovaní. Je tu pani inžinierka Sedláčková, ďakujem, že ste tu, že ste si osvojili tento návrh, a prosím, rokujme o materiáli, ktorý je predložený. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán viceprimátor Forgáč. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 nehlasovali dvaja. Konštatujem, že pozmeňovací návrh pána viceprimátora Forgáča ste schválili. Teraz dávam hlasovať o návrhu uznesenia aj v zmysle schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18, držal sa jeden, konštatujem, že návrh ste schválili. Nehlasoval jeden, konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Prichádzame k bodu číslo 19, predkladá pán Jan Forgáč, zástupca primátora, návrh na schválenie zástupcov mesta Trenčín do orgánov spoločnosti Trenčianska parkovacia spoločnosť, akciová spoločnosť. Ďakujem. Ďakujem pekne.
Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, predkladám návrh na schválenie zástupcov mesta Trenčín do orgánu spoločnosti Trenčianske parkovacie spoločnosť AS. Táto akciová spoločnosť vznikla v roku 2008. Má samozrejme ako akciová spoločnosť svoje predstavenstvo, dozornú radu. Vzhľadom k tomu, že 4.5.2023 člen predstavenstva pán inžinier Robert Hartmann doručil spoločnosti oznámenie o vzdaní sa funkcie, člena predstavenstva je potrebné navrhnúť nového člena. Vzhľadom k tomu, že ak by sme schvaľovali iba nového člena, tak by jednotliví členovia predstavenstva mali rozdielne vlastne mandáty z pohľadu časového, tak navrhujeme odvolať celé súčasné predstavenstvo a vymenovať ho na novo v zložení pán inžinier Jaroslav Pagáč ako predseda predstavenstva, pán inžinier Benjamin Lisáček ako člen predstavenstva a pani inžinierku Ivetu Marčekovú ako člena predstavenstva, ako nového člena, ktorý predtým nefiguroval. A vzhľadom k tomu, že sa teda po voľbách menili jednotliví poslanci a dvaja členovia dozornej rady, pán Lukáš Ronec a pán Pavol Bobošik, už nie sú poslancami mestského zastupiteľstva, tak v rovnakej logike, ako som hovoril predtým o predstavenstve, navrhujeme odvolať celú dozornú radu a ako nových členov dozornej rady navrhujeme schváliť pani inžinierku Zuzanu Bednárovú, pána inžiniera Ladislava Pašku a pána inžiniera Richarda Štepka. Materiál aj s uznesením predkladám tak, ako vám bol zaslaný v písomnej podobe. Ďakujem pekne. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o návrhu tak, ako bol predložený. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasovali dvaja. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Bod číslo 20. Návrh na odsúhlasenie umiestnenia reklamného zariadenia v katastrálnom území Záblatie v zmysle záväznej časti UPN mesta Trenčín. Predkladá inžinierka architekta Diana Mlinčeková, PhD, vedúca útvaru územného plánovania. Nech sa páči. Dobrý deň všetkým, ďakujem veľmi pekne za slovo. Dovolím si predložiť materiál. Ide o teda návrh na odsúhlasenie umiestnenia reklamného zariadenia v katastrálnom území Záblatie v zmysle záväznej časti územného plánu mesta. Spoločnosť Arton SRO Žilina je vlastníkom a prevádzkovateľom reklamnej stavby umiestnené na pozemku číslo 870 KU Záblatie, povolenej rozhodnutím z roku 2008. Ide o reklamnú stavbu s rozmerom 24x8 metrov, nachádza sa v areáli poľnohospodárskeho družstva v blízkosti diaľnice D1. Stavba nie je umiestnená na pozemkoch vo vlastníctve mesta Trenčín. Vzhľadom k tomu, že reklamnej stavbe uplynula doba povolenia, požiadala spoločnosť Arton SRO Žilina o predĺženie povolenia, s ktorým príslušné odborné útvary nesúhlasili. V čase povoľovacích procesov predmetnej reklamnej stavby neboli reklamné zariadenia v územnom pláne nijako regulované a ich umiestňovanie bolo riešené príslušnými ustanoveniami zákona číslo 50/76 zbierky z nich neskorších predpisov. Mesto Trenčín pristúpilo k regulácii reklamných zariadení v rámci zmien a doplnkov číslo 3 územného plánu mesta, schválených uznesením číslo 1537 zo dňa 26. septembra 2018. Pričom predmetná regulácia je súčasťou záväznej časti územného plánu mesta, vrátane všetkých nasledujúcich procesov aktualizácie. Predmetná reklamná stavba je umiestnená v území označenom podľa uvedenej kapitoly záväznej časti v zóne R3, zóna ostatného zastávaného územia mesta. V rámci nej nie je prípustným reklamným zariadením.
V záväznej časti mesta sa ale uvádza, že v zónach R2, R3 a R9 je prípustné umiestnenie reklamného zariadenia nad rámec regulácie jednotlivých zón pri splnení nasledujúcich podmienok. Zdokumentovanie jeho osadenia v priestore a vplyvu na okolie zakreslením reklamného zariadenia do fotografií z typických pohľadov na územie, odsúhlasenie umiestnenia reklamného zariadenia na danom mieste mestským zastupiteľstvom v Trenčine. Vzhľadom ku všetkým vyššie uvedeným skutočnostiam požiadala spoločnosť Arton SRO mesto Trenčín listom číslo 18-692-2023 zo dňa 14.4.2023 o odsúhlasenie umiestnenia reklamného zariadenia na danom mieste mestským zastupiteľstvom. Útvar územného plánovania predložil predmetnú žiadosť Komisii životného prostredia, dopravy, investícií a územného plánovania na zasadnutie dňa 9. mája 2023. Komisia sa stotožnila s predloženým odborným názorom, nakoľko je v záujme mesta Trenčín regulovať reklamné zariadenia, eliminovať reklamný smog a vo väzbe na aktivity EHMK riešiť vizuálnu identitu mesta prostredníctvom pripravovaného manuálu verejných priestranstiev či funkcie mestského kurátora. Na základe uvedeného tak komisia predloženie povolenia neodporúčila. Takže to je z našej strany všetko. Ďakujem, otváram diskusiu. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Keďže je teplo, sám sebe som musel pripomenúť, že aké uznesenie máme pred sebou. Takže máme v územnom pláne reguláciu reklamného smogu. Odborné útvary v súhľade s tým neodporučili schváliť túto žiadosť. To si osvojila aj komisia. My máme uznesenie, ktoré tiež znie, že neodporúča. Takže ja som rád, že môžeme regulovať reklamný smog takýmto spôsobom a keď sa k tomu chcem pripojiť, tak budem hlasovať za navrhnuté uznesenie. To len. Dobre som to. Áno, ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Mičiga. Ďakujem. Toto je jedna z vecí, keď upozorňujem na územný plán, že územný plán môže byť aj nejaké možnosti, ale tak ako aj čítala pani architektka, že v tej zóne R3, R2, R3, R9 to byť nemôže, bodka. Ale potom, že to aj môže byť, keď to doloží nejakú fotografiu alebo keď sa to odsúhlasí. Ja osobne si myslím, že toto je jeden z dôkazov, ako sa kreuje náš územný plán. A našiel by som vám ich tam viac, najmä po skúsenosti s tou bytovkou 27, nie aj 8, aspoň takto nejako tí ľudia vtedy propagovali. Tiež to bolo obdobné, bolo to na výstavbu rodinných domov a zrazu tam mohla byť bytovka. Z môjho pohľadu, že niekedy to tam môže byť základa na akékoľvek riešenie, čisto subjektívny názor, či sa to páči aj kolegovi, alebo niekomu sa to páčiť môže. Jednoducho, ak to tam raz nemá byť, tak možno si kolegovia osvojite do budúcna, ak sa otvorí územný plán, nech sa odtiaľ vypustí taká vec, že však nemôže to tam byť, ale keby náhodou, tak to tam byť môže. A takýchto vecí je možno v tom územnom pláne vyššie, teda nie možno, ale určite. To som si pokladal za povinnosť upozorniť. Ďakujem. Ďakujem. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Takže tak, ako povedal pán poslanec Holšták, Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne na prerokovaní neodporúča predĺženie povolenia. Kto je za neodporúčanie? Prosím, hlasujte. Za 19 konštatujem, že toto uznesenie ste schválili a neodporúčili ste predĺženie povolenia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne.
Prechádzame k bodu číslo 21, návrh na zmenu zriadovacej listiny Základná škola Kubranská 80 Trenčín. Predkladá Ľubica Horňačková, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené dámy a páni, predkladám návrh na zmenu zriadovacej listiny Základná škola Kubranská 80 Trenčín. V súlade so zaradením alokovaného pracoviska Potočná 86 Trenčín ako súčasti Základnej školy Kubranská 80 Trenčín do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky je potrebné zmeniť aj zriadovaciu listinu Základnej školy Kubranská. Vzhľadom k tomu, že tam budú zriadené špeciálne triedy pre deti s poruchami autistického spektra, je potrebné upraviť zriadovaciu listinu a teda nakoniec bodu 4 sa doplňa veta. Súčasťou základnej školy je alokované pracovisko Potočná 86 Trenčín. Takisto sa mení bod 6, kde sa aktualizuje vecné a finančné vymedzenie majetku podľa inventarizácie vykonanej ku 31.12.2022. Komisia školstva a mládeže na svojom rokovaní 13. júna 2023 odporúča Mestskému zastupiteľstvu v Trenčíne schváliť návrh na zmenu zriadovacej listiny Základná škola Kubranská 80 Trenčín. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o návrhu. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem. Prichádzame k bodu číslo 22. Správa o činnosti mestskej polície v Trenčíne o stave verejného poriadku v meste Trenčína rok 2022. Predkladá Peter Sedláček. Dobrý deň, prajem. Vážený pán primátor, milé dámy, vážení páni, dovoľte, aby som predložil správu o činnosti mestskej polície v Trenčíne a o stave verejného poriadku v meste Trenčín za rok 2022. Táto správa je predkladaná mestskému zastupiteľstvu na základe bodu B uznesenia číslo 454 z 15. zasadnutia mestského zastupiteľstva v Trenčíne, ktoré sa konalo 29. apríla 2009. Keďže túto správu ste teda dostali, nebudem učiť celú, vybral som niektoré časti a ktoré vám prednesiem. Začiatkom minulého roku sa začal život mesta a jeho obyvateľov po takmer dvoch rokoch ovplyvnených pandémiou koronavírusu vracať do normálu. Avšak s ustupujúcou pandémiou vstúpila koncom mesiaca február do pracovného a súkromného života všetkých obyvateľov mesta vojna na Ukrajine. Mestská polícia v úzkej spolupráci s mestom Trenčín, okresným úradom Trenčína dobrovoľnou civilnou ochranou aktívne a operatívne riešila všetky zverené úlohy súvisiace s následnou utečeneckou krízou. V mesiaci marec spustilo mesto Trenčín v mestskej športovej hale na Sihoti prevádzku dočasného centra pre Ukrajincov, ktorí utekli pred vojnou na Slovensko. Príslušníci mestskej polície zabezpečovali nepretržitú kontrolu dodržiavania verejného poriadku, spolupracovali pri zabezpečovaní dovozu stravy ľuďom v karanténe, pri transportoch na vyšetrenia do nemocnice a podobne. Taktiež hliadky poskytovali potrebné informácie a vykonávali prevoz utečencov, ktorí vo veľkom prichádzali do mesta a následne boli smerovaní na cudzineckú políciu, prípadne mestský úrad za účelom vybavenia potrebných dokladov. Mestská polícia Trenčín je v zmysle zákona 54 z roku 91 zbierky obecnej polície poriadkový útvar, pôsobiaci pri zabezpečovaní obecných vecového poriadku ochrany životného prostredia v meste a plnení úloh vyplývajúcich zo všeobecne závazných nariadení mesta, z uznesenia mestského zastupiteľstva a rozhodnutie primátora mesta. Jednou z hlavných úloh obecnej polície je zabezpečovanie verejného poriadku v obci, ochrana života a zdravia obyvateľov mesta a iných osôb, ochrana životného prostredia, kontrola dodržiavania poriadku a čistoty v uliciach a verejne prístupných miestach. Na jeho zabezpečenie mestská polícia vykonáva výkon stálej a hliadkové služby v celom služobnom obvode mesta Trenčín. Hliadková služba mestskej polície vykonávaná kombináciou motohliadok a peších hliadok. V roku 2022 využívala mestská polícia v hliadkovej službe celkovo 8 osobných motorových vozidiel. Činnosť hliadok mestskej polície okrem samotného vedenia mestskej polície koordinovaná nepretržitým výkonom stálej služby mestskej polície Trenčín. V roku 2022
bolo zistených vlastnou činnosťou alebo oznámených na mestskú políciu 23 205 udalostí, z ktorých bolo cez linku 159 prijatých 4702 oznámení. Ostatné oznámenia boli prijaté cez ďalšie informačné kanály ako pevné linky, maily alebo osobne od občanov. V rámci prevencie a odhaľovania protispoločenskej činnosti využíva mestská polícia kamerový monitorovací systém, ktorý prechádza postupnou modernizáciou a rozširovaním. Tento systém v súčasnej dobe pozostáva celkovo zo 118 kamier. Občania aj návštevníci mesta sú uniformovaní v zmysle zákona o skutočnosti, že príslušný priestor je monitorovaný kamerovým systémom v zmysle zákona 18/2018 o ochrane osobných údajov. Kamerové záznamy slúžia výhradne pre služobné účely v rámci objasňovania prestupkov a ďalšie sú poskytované orgánom činným v trestnom konaní na základe ich písomného dožiadania. V roku 2022 bolo kamerovým systémom zaznamenaných 512 udalostí, z ktorých bolo 381 priestupkov. Ako bolo uvedené v úvode, úplný rok priniesol postupné uvoľňovanie opatrení súvisiacich s ústupom pandémie COVID a nové úlohy súvisiacich s začiatkom vojny na Ukrajine. Tieto dve skutočnosti výrazne ovplyvnili činnosť mestskej polície a v súvislosti s zabezpečovaním verejného poriadku, čo jednej strane prinieslo zvyšné nároky na plánovanie služieb pri organizovaných verejných, kultúrnych a športových podujatí a na strane druhej plnenie úloh súvisiacich s utečeneckou krízou. V uplynulom roku bolo v spolupráci s Policajným zborom Slovenskej republiky smerovaný zvýšený výkon hliadkovej služby najmä v nočných hodinách počas víkendov do centra mesta za účelom eliminácie protispoločenskej činnosti a zaistenie bezpečnosti obyvateľov a návštevníkov centra mesta. Výsledkom týchto opatrení bolo minimalizovanie hrubého narušenia verejného poriadku, ako sú výtržnosti, ublíženie na zdraví a páchanie trestnej činnosti. V roku 2022 preverovala mestská polícia 212 oznámení týkajúcich sa rušenia nočného kľudu. Z toho 89 prípadov bola naplnená skutková podstata priestupku. Väčšina prípadov sa týkala rušenia nočného kľudu hlasnou hudbou a vravou v bytových domoch a na verejných priestranstvách v centre mesta mládežou. Taktiež sme preverili 1217 udalostí, ktoré sa týkali budenia verejného pohoršenia. Z tohto počtu bolo riešených ako priestupok 1048 udalostí. V prevažnej miere sa tohto priestupku dopúšťa osoby bezdomova, najmä v lokalitách parku Štefánika, železničnej stanici, v oblasti nákupného centra Družba, prípadne okolie rieky Váh. Vo veľa prípadoch je k týmto osobám privolaná RZPčka, ktorá ich kvôli rôznym zraniam spôsobených rôznymi pádmi pod vplyvom alkoholu musí previesť na ďalšie ohotečenie do nemocnice. V roku 2022 taktiež mestská polícia riešila 532 porušení VZ11/2018 o ochrane pred zneužívaním alkoholických nápojov na verejnosti, ktorých sa obdobne ako u prístupkov verejného porušenia dopúšťali osoby, najmä osoby bez domova. Najmä počas víkendových dní a počas kultúrnych, spoločenských a športových akcií vykonávala mestská polícia pravidelné kontroly dodržiavania zákona 219 z roku 96 zbierky o ochrane pre zneužívanie alkoholických nápojov a zraďovanie a prevádzke protialkoholických zachytných zizieb, týkajúcich sa zákazu konzumácie alkoholických nápojov malolitým a mladistými osobami. V uplynulom roku bolo pri kontrole v 80 prípadoch pozitívne. V 5 prípadoch sa jednalo o maloleté osoby, ktorí boli následne rozdané zákonnému zástupcovi a v 2 prípadoch musela byť na miesto privolaná RZP s podozrením na otravu alkoholom. Taktiež v roku 2022 mestská polícia odchytila 104 psov, ktorí sa pohybovali po verejnom priestranstve bez majiteľa. Z uvedeného počtu bolo 89 na základe identifikácie čipu a následnom overení v registri odchytených túlavých zvierat odovzdaných majiteľom a dorešenie v zmysle zákona. Zvyšných 15 psov, ktorí neboli označené čipom, bol umiestnený v karanténnej stanici. V rámci hliadkovej činnosti mestská polícia vykonala v roku 2022 aj ďalšie činnosti, ako napríklad bolo preverených 77 udalostí, ktoré sa týkali zakladania nelegálnych skládok, pričom 25 z nich vyriešila zmysel zákona o priestupkoch, ostatné postúpila k ďalšiemu riešeniu príslušným útvarom mesta, respektíve okresnému úradu Trenčín. Bolo zistených 26 prípadov poškodeného mobiliáru, správe majetku mesta, rôzne lavičky, detské ihriska, kontajnery, zastávky MAD. Nahlásených 307 prípadov nefunkčného verejného osvetlenia, nasvietenia prechodov pre chodcov a semaforov. Taktiež 34 nebezpečných, respektíve poškodených stromov, respektíve konárov, ktoré sem patrajú prerastacie konáre do chodníkov a prekryté dopravy značky konármi. Príslušnému správcovi komunikácie bol nahlásených 72 poškodených dopravných značiek a dopravných zariadení.
Taktiež mestská polícia v roku 2022 odstránila 118 uhynutých zvierat z verejných priestorov. V prevažnej miere sa jedná o psov, mačky a holuby. V rámci plnenia úloh vyplývajúcich zákona obecnej polície mestská polícia v uplynulom roku spolupracovala s ďalšími organizáciami, najmä s policajným zborom Slovenskej republiky v oblasti zabezpečenia verejného poriadku pri organizácii hokejových, futbalových zápasov a iných hromadných športových a kultúrnych podujatí. Najviac spolupracujeme s krajským riaditeľstvom policajného zboru Trenčín, okresným riaditeľstvom policajného zboru Trenčín a obvodným oddelením policajného zboru Trenčín. Mestská polícia taktiež poskytuje svojich príslušníkov ako nezúčastnené osoby pri úkonoch vykonávaných okresným riaditeľstvom policajného zboru. Spolupracujeme taktiež s hasičským záchranným zborom pri zabezpečovaní regulácie dopravy pri dopravných nehodách, taktiež dobrovoľnými hasičskými zbormi, kde vykonávame protipovodňové opatrenia na území mesta Trenčín. S rôznymi útvarmi mestského úradu Trenčín, napríklad s dostavebným životným prostredia, útvar mobility, útvar ekonomický a rôzne ďalšie. Pri MHS taktiež spolupracujeme s MHSL, spoločnosťou Backby a Getos, kde zabezpečujeme čistenie komunikácií a obnovu vodorovného dopravného značenia. V roku 2022 mestská polícia riešila 13 880 dopravných priestupkov. Priestupky v doprave tvorili takmer 86% všetkých riešených priestupkov, čo je spôsobené najmä pokračujúcou reguláciou parkovania v meste. V blokovom konaní bolo vyriešených 6796 priestupkov a výška uložených pokut dosiahla sumu 84 tisíc. Jednalo sa najmä o priestupky nezaplatené parkovanie, nerešpektovanie dopravnej značky parkovacia zóna, nerešpektovanie dopravnej značky pešia zóna a taktiež nerešpektovanie dopravnej značky tzv. Zebra. Je to značka číslo 620, vyštrafovaný priestor. Kontrola a regulácia parkovania na území mesta vykonávali prevažne príslušníci mestskej polície z oddelenia kontroly parkovania aj s využitím mobilnej aplikácie ALPR a na kontrolu úhľad za parkovanie vozidla Kamkar, ako aj ostatní príslušníci v rámci hriadkovej služby. V uplynulom roku bol použitý z dôvodu neprítomnosti vodiča na mieste prístupku v 2307 prípadoch technicky prostriedok na zabranie odjazdu motorového vozidla, tzv. Papuča. V roku 2022 sme v rámci riešenia prístupkov v statickej doprave riešili dlhodobo odstavené staré vozidlá, autovraky, v zmysle zákona 79 z roku 2005 zbierky a odpadoch a vozidlá bez platnej emisnej a technickej kontroly, ktorých držiteľa nesplní podmienky v zmysle zákona 106 z 2018 zbierky o premávke vozidla v cestnej premávke. Mestská polícia na základe vlastných zistení a na základe podnetov občanov zadokumentovala 18 takýchto vozidiel, z ktorých bolo 12 odstranených majiteľom vozidla a 6 vozidiel bolo odťahnutým správcom komunikácie. V druhej polovici roku 2022 sme spustili do policajnej praxe inštitút tzv. Objektívnej zodpovednosti a následne bolo zo strany mestskej polície zadokumentovaných 90 prípadov porušenia povinnosti držiteľa vozidla. Konkrétne sa jedná o nerešpektnosť zákazu zastavenia a státia podľa paragrafu 25 zákona 8 z roku 2009 o cestnej premávke alebo zákazu zastavenia alebo státia vypravujúcich dopravnej značky alebo dopravného zariadenia. V uvedených prípadoch sa rozkazom ukladá pokuta vo výške 78, respektíve 118 eur podľa závažnosti spáchaného správneho deliktu. Najväčšou výhodou objektnej zodpovednosti je takmer 100% vymožiteľnosť proti klasickému prístupkovému konaniu, kde vzhľadom k platnej legislatíve dosahujeme objasnenosť približne 77%. Mestská polícia vykonáva aktivity aj v oblasti prevencie. Cieľom preventívnych aktivít je zvyšovanie právneho a spoločenského vedomia a získanie informácií, ako sa nestať obeťou proti spoločenskej činnosti. Tieto preventívne aktivity sú zamerané najmä na tie skupiny občanov, ktoré sú proti spoločenskou činnosťou ohrozené v najväčšej miere, to znamená deti a seniory. Bol vypracovaný koncept prednášok a besied, ktorý bol ponúknutý materským, základným a stredným školám v meste, ktoré mali záujem o organizovanie besied a v oblasti prevencie kriminality. Prednášková činnosť, ktorú realizuje jeden príslušník mestskej polície, bola na základe požiadaviek jednotlivých škôl zameraná v roku 2022 na témy pre žiakov základných škôl šikanovanie na školách, spolu proti šikane, internetované šikanovanie, dopravná výchova, chodci a cyklisti, alkohol a tabakové výrobky a trestnoprávna zodpovednosť maloletých. Pre žiakov stredných škôl bola táto prevencia zameraná na trestnoprávnu zodpovednosť mladistvých. Pre seniorov boli realizované besedy v kluboch dôchodcov, aktuálne zamerané na tematiku bezpečnosti doma, na ulici a ochrane pred podvodníkmi s účasťou obyvateľov v dôchodkovom veku. Tam bola tematika
zabezpečená teda alebo smerovaná na bezpečne doma na ulici, ako sa nestať obeťou trestného činu, verejný poriadok a činnosť mestskej polície a všeobecné nariadenie mesta. Celkovo bolo v roku 2022 zrealizovaných 60 na prednášoch v rozsahu 78 hodín, ktorých sa zúčastnilo 1803 účastníkov. Samozrejmosťou v rámci prevencie aj každodenný dohľad na priechodoch prechodcov počas školského roku. Mestská polícia taktiež vykonáva činnosť tzv. Terénnu prácu a sociálne poradenstvo. Terénnu prácu vykonáva referent pre terénnu prácu, sociálne poradenstvo a krízovú intervenciu na mestskej polícii v Trenčine. Predmetná činnosť je zameraná na vyhľadávanie fyzických osôb, ktoré sa nachádzajú v nepriaznivej sociálnej situácii, do ktorej sa dostali, a ďalšie činnosti zamerané najmä na vykonávanie preventívnej aktivity, poskytovanie základného sociálneho poradenstva, pomoc pri uplatňovaní práv a práv chránených záujmov. Jedná sa o činnosť, ktorá prispieva k eliminovaniu alebo zmierneniu negatívnych dopadov tohto sociálneho fenoménu na jedinca a majoritnú spoločnosť, ktoré žije. Hlavnou náplňou je mapovanie ľudí žijúcich bez domova na území mesta Trenčín, aktuálny prehľad o konkrétnych ľuďoch žijúcich na okraji spoločnosti, taktiež prehľad o lokalitách a miestach, kde sa obvykle zdržiavajú, pričom niektorí využívali nízkopravovedené centrum, prípadne odslaháreň, pravidelne alebo sporadicky, ale mnoho z nich, prevažne v letnom období, nebolo ochotných a schopných akceptovať nízkopravovo stanovené podmienky týchto zariadení a zdržiavali sa prevažne v uliciach mesta. Ľuďom ohrozeným stratou bývania bolo poskytnuté sociálne poradenstvo napríklad osobne na ulici, na stanici, v parku, pri obchodných domoch alebo telefonicky pri osobnom kontakte im bol dodaný informačný leták sociálnych služieb krízovej intervencie mesta Trenčín. Taktiež boli smerované nízkopravovedené centrum, nocľaháreň alebo kde si mohli teda tieto služby mesta využívať. Jedným z hlavných cieľov tejto terénnej sociálnej práce nie je len zbieranie údajov o ľuďoch bez domova, ale preventívna činnosť zameraná zachytávanie ľudí v núdzi a ich opätovne integrovanie do spoločnosti skôr, ako sa stotožňuje s rolou človeka bez domova, odkiaľ je cesta mnohonásobne náročnejšia, komplikovanejšia, pretože zatára sa na exekúciami, látkovými a nelátkovými závislostiami a aj v živote sa stráca chuť niečo zmeniť. Bez patričnej spolupráce a ochoty dotknutých klientov sa nedá nikam posunúť. Ďalším cieľom je nezabúdať na starých a ochorých ľudí a snažiť sa im pomôcť v prípade, keď nemajú okolo seba nikoho, kto by im poskytol pomocnú ruku. Táto správa bola prerokovaná na Komisii sociálnych vecí a verejného poriadku dňa 7.6.2023 a komisia túto správu zobrala na vedomie. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pán poslanec Medal. Dobrý den, děkuji za tu zprávu a děkuji za účast příslušníků městské policie na výbore městské části Střed minimálně teda. Je to vždycky velmi užitečné, musím toto pochválit, že to je fakt velmi, velmi dobrá cesta. Chtěl jsem se zeptat na pár věcí, jestli dovolíte. Jednak teda jste tam vyjmenovávali spolupráci s jinými složkami, či už je to teda policejní sbor, nebo hasičský sbor a podobně. Je možná, či byla by možná, nebo či byla už dokonce aj realizovaná spolupráce aj se složkami, jako je rybářská stráž a stráž ochrany přírody? Na to se ptám v souvislosti s tím předcházejícím bodem, kdy jsme se bavili o nějakém vymáhání práva v rámci teda toho obecně ochráněného území Trenčianský Luh, kde by byla dobrá teda velmi účinná součinnost s či už teda s rybářskou stráží anebo s nějakými jinými složkami. Takže to je jedna otázka, jestli dovolíte, já jenom všechny položím a potom nechám odpovědi. Další otázka je, že co děláte s těmi odchycenými psy? Předpokládám teda, že do útulku je asi dáváte, ale teda co se s nimi děje dál? Předposlední otázka se týká statických radarů, kterých teda národní legislativa, se kterými už začíná počítat, a pokud vím, dokonce už byl teda schválená novela toho prvom zákona. Čítání, v druhém je to v druhom to má být, myslím, že zajtra. Aha, ano, ano. V té souvislosti se chci zeptat, že či máte vytipované nějaké lokality, kde by bylo účelné tyto statické radary umístit?
A či máme třeba nějakou představu o nějakém finančním nároku na městský rozpočet, kolik by pořízení takovýchto statických radarů stálo. Já osobně to považuji za velmi dobrou zprávu do budoucnosti z hlediska bezpečnosti na cestách a velmi rád bych to podpořil, nákup teda těchto radarů a jejich umístění a jejich teda provoz na území města. A poslední téma, na kterou se teda chci zeptat a která je teda možná spíš aj na právní odbor, ne na vás, ale jedním z takových vypuklých případů toho rušení nočního klidu je bar Elements. Vy jste nám to už aj na základě stížnosti z výboru městské části Střed vysvětlovali, že jaké tam máte pravomoci, jaké tam nemáte pravomoci. Předpokládám, že tam byla uložena už nějaká pokuta pořádková, ale to nic neřeší. Prostě ta situace je čím dál horší, zvlášť teď teda v jarním a letním období ty stížnosti prostě narůstají. Nevím, jestli aj na vás se obrací někdo, ale já to teda registruji aj minimálně třeba aj od ubytovacích zařízení na Palackého ulici a na Měrovom náměstí, že stěžují se tam dokonce ubytovaní hosté a chtějí vrátit poplatky za ubytování, protože se nevyspali kvůli tomuto baru Elements. A to je otázka. Já vím, že vy máte omezené pravomoci v této oblasti, a i město má nějakým způsobem omezené pravomoci, ale nemůžeme to nechat tak. Jakože snažím se dopátrat nějaké možnosti, že co s tím, či teda úplně novelizovat všeobecně závazné nařízení a všem prevádzkám na náměstí a v centru města omezit otvírací hodiny, aby teda nemohli mít otevřené, protože jednotlivo se to nedá, jak bylo vysvětlené teda z právního odboru, anebo co s tím, co by se s tím to dalo dělat. Je to skutečně jakože velmi vypuklá situace a doslova katastrofa ze strany některých stěžovatelů. Tak děkuji. No dobré, tak kde začnem? Čo sa týka spolupráce s tou strážou rybárskou, takže ja som si túto informáciu preveroval predtým, jak ste mali teda váš príspevok zmenu toho VZN. Zatiaľ vykonávajú tam priebežné kontroly v tejto lokalite. Stane sa nám aj, že nejakí občania nahlásia nejaké porušenie alebo teda žiadosť o preverenie situácie. Ale ako s rybárskou strážou zatiaľ sme nejak nespolupracovali, samozrejme, že to nevylučujem, kľudne môžeme ich kontaktovať a v súvislosti s touto zmenou môžeme také kontroly vykonávať, to nie je žiadny problém. Čo sa týka tulavých psov, jak som už spomínal v správe, bolo odchytených 104 psov, 89 bolo vrátených majiteľovi na základe čipu, ktorý ten pes mal. A 15 psov bolo, keďže neboli označení, nemali sme ich komu vrátiť, tak sme ich dali do karantény, do útulku. A tam myslím, že, aby som nepovedal zlé číslo, je tam nejaká doba, kedy má ten majiteľ, keď sa ozve, že teda stratil sa mu pes, že vie si pre toho psíka prejsť. A keď sa do nejakej určitej doby neohlási, tak vlastne ten pes sa dáva na adopciu. Niekomu ďalšiemu, kto má to psa záujem. Čo sa týka z tých statických kamier, všem by sme sa tomu už bavili, teda zatiaľ to teda tento zákon ešte nebol prijatý. Myslím, že zajtra by mal byť v druhom čítaní. Ja som už mal aj nejaké stretnutie s firmou, ktorá teda ponúka tie statické radary. Je tam to, že sa to schváli v zákone, neznamená, že to na druhý deň bude fungovať, lebo sú tam nejaké ďalšie možnosti. Je to myslené tak, že bude to automaticky riešené objektívnou zodpovednosťou. Takže samozrejme sme naklonení, že tie radary niekam budeme umiestňovať. Samozrejme to bude nároky finančne na rozpočet, ale ako náhle to bude schválené, tak určite budeme typovať nejaké, asi predpokladám, také dlhšie ulice, kde sa tieto radary umiestnia, a aby teda plnili svoj účel. No a čo sa týka toho Elementu, akurát myslím, že minulý týždeň prišla výsledok takto. Meranie hluku môže v súčasnej právnej
alebo podľa súčasnej právnej normy vykonávať iba RUVZ. Na podnet teda nášho právneho oddelenia mali sme sedenie aj na regionálnom útvare zdravotníctva s pani riaditeľkou. A teda v súvislosti s týmito sťažnosťami niektorých ubytovacích zariadení, tak minulý týždeň vykonali, alebo teda minulý týždeň nám prišla správa o vykonaní merania a ak sa nemýlim, tak boli tam porušené nejaké hodnoty toho hluku, tak tam asi bude nasledovať nejaké správne konanie v súvislosti s pokutou alebo nejak tak. A budú samozrejme upozornení, že teda čo ako môžu robiť. Samozrejme, ako viete, kompetencie máme v našom zákone také, ako máme, ale vždy, keď je nejaká akcia, čo veľmi seba dočasto, tam tá hliadka je aj dvakrát za noc. Teda niekedy sa tá spolupráca teda podarí, že teda dajú tichšie tú hudbu, niekedy to je horšie, ale tá vymožiteľnosť zo strany mesta a mestskej polície je nie moc dobrá. A či zmeniť väzdenko, aby všetky, ja neviem, bary alebo teda mali o 10. zavreté, to už nie je otázka na mňa. Ale myslím, že to by nebola asi správna cesta, to je môj názor teda. Pani poslankyňa Struhárová. Áno, ďakujem. Ja len úplne v krátkosti. Ďakujem pánovi náčelníkovi za prednesenie správy. Len chcem teda informovať, že na poslednom zasadnutí Komisie sociálnych vecí a verejného poriadku nám táto správa bola predložená. Komisia zobrala nie len teda na vedomie túto správu, ale naozaj sme, myslím si, že dosť tak podrobne prebrali jednotlivé tie stránky, či je to stránka personálna, priestorová, alebo materiálne vybavenie, alebo terénna sociálna práca, ktorú tiež vykonáva mestská polícia. Takže myslím si, že táto správa je naozaj takým stručným obrazom toho, čo sa za ten rok na tej mestskej polícii udeje, aj teda s tou štatistikou, ktorá nám bola daná. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, ja by som sa tiež chcel poďakovať náčelníkovi mestskej polície, všetkým členom a členkám mestskej polície za ich prácu. Naozaj sú vždy tam, kde ich treba, vždy sú veľmi ochotní pomôcť a aj keď sa určite vždycky nie je všetko ideálne, ale to, akým spôsobom pracujú a ako sa dokážu vysporiadať s podmienkami, ktoré majú, tak ja osobne chcem povedať, že klobúk dole a ako primátor mesta stojím za mestskou políciou aj za tebou a ďakujem. Ďakujem. Končím možnosť vystúpiť v diskusii a dávam hlasovať o návrhu. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície v Trenčíne a o stave verejného poriadku v meste Trenčín za rok 2022. Prosím, hlasujte, ďakujem. Za 20 konštatujem, že tento návrh ste zobrali, teda túto správu ste zobrali na vedomie. Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 23. Informatívna správa o organizačných zmenách na Mestskom úrade v Trenčíne. Predkladá pani doktorka Katarína Patkohovičová, autor kancelárie Prednostu. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážení páni poslanci, vážené pani poslankyne. Dovolte mi, aby som predložila informatívnu správu o organizačných zmenách Mestského úradu v Trenčíne. Informatívna správa o organizačných zmenách je predložená v súlade s paragrafom 13 odsek 4 písmeno D zákona o obecnom zriadení. S účinnosťou od 1. mája 2023 boli vykonané na Mestskom úrade nasledovné organizačné zmeny. Na útvare interných služieb z dôvodu nadbytočnosti bolo zrušených 5 pracovných pozícií, obslužný pracovník dispečingu. V kancelárii primátora sa vytvorila druhá pracovná pozícia koordinátor participácie. V kancelárii prednostu sa vytvorila štvrtá pracovná pozícia projektový manažér. Zároveň sa vytvorila druhá pracovná pozícia technik informačných technológií. Na útvare územného plánovania sa vytvorila nová pracovná pozícia mestský kurátor.
čiže špecialista na starostlivosť o verejný priestor. Na útvare majetku mesta sa vytvorila štvrtá pracovná pozícia referent pre majetok mesta. Útvar kultúrno-informačných služieb, nová pracovná pozícia referent pre grafické práce. Na útvare hlavného kontrolora sa vytvorila druhá pracovná pozícia referent pre kontrolnú činnosť. Ďalej sa vytvorilo 14 pracovných pozícií v súvislosti s Centrom kultúrno-kreatívneho potenciálu Hviezda pod útvarom kultúrno-informačných služieb Mestského úradu v Trenčine. Všetky tieto pozície sú tu vymenované. Uvedené organizačné zmeny nemali vplyv na vnútornú organizačnú štruktúru úradu a členenie, ale na ich základe sa zvýšil počet zamestnancov. Zároveň v súlade s ustanovením paragrafu 237 zákonníka práce boli uvedené organizačné zmeny vopred prerokované so zástupcami zamestnancov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Bystrický, nech sa páči. Pán viceprimátor, ja ti veľce pekne ďakujem za slovo. Chcel by som sa opýtať, že či všetky tie pozície, ktoré ste pani Patková vymenovali v časti CKKP Hviezda, sú už obsadené? Nie, pretože ešte, keď ešte. Som... A aká je teda obsadenosť, ak sa môžem opýtať aktuálne? Momentálne máme neobsadenú pozíciu koordinátor programov Zvuk svetla. A ešte si to rýchlo prebehnem. Ostatné pozície by mali byť už obsadené v tomto čase, áno. Ďakujem pekne. Ak sa nikto ďalší nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informatívnu správu o organizačných zmenách Mestského úradu v Trenčine. Dávam hlasovať, prosím, hlasujme. Za 20 konštatujem, že sme zebrali na vedomie. Ďakujem, pani doktorka. A prichádzame k bodu číslo 24. Správa o stave plnenia memoranda o znižovaní energetickej náročnosti pri prevádzke zimného štadiónu Pavla Demitru v Trenčine, predkladá pán riaditeľ MHSL inžinier Roman Jaruš. Nech sa páči. Dovolte mi predložiť správu o stave plnenia memoranda, kde z tých opatrení, ktoré boli v materiáli, sme splnili všetky technické už opatrenia, čiže skontrolovali sme funkčnosť termostatických hlavíc, doplnili sme ďalšie dve nové. Namontovali sme senzory osvetlenia v chodbách a doplnili sme 20 kusov LED žiaroviek. A to posledné, čo sme teraz splnili, čo je rozdiel oproti minulému memorandu, teda oproti minulej správe, bola montáž vodomerov, lebo na to sme čakali na odstávku, keď prestanú športovci športovať. Namontovali sme 8 meračov teplej a studenej vody. Okrem toho pravidelne kontrolujeme tie opatrenia, ktoré sú nám, alebo ktoré vyplývajú z memoranda. Priebežne vyhodnocujeme jednotlivé opatrenia a predkladáme na každé riadne mestské zastupiteľstvo. Kontrolujeme opatrenia podľa odseku 3. To znamená, správca zimného štadióna dvakrát týždenne kontroluje všetky prenajaté priestory. Ďalej strážna služba alebo mestské hospodárstvo vždy 30 minút po skončení zápasu zabezpečí kontrolu šatní a nedostatok sa zapisuje. Zatiaľ sme od monitorovania nemáme žiadne porušenia týchto zásad. Rovnako každý večer od účinnosti memoranda zamestnanec strážnej služby alebo mestského hospodárstva obhliada všetky priestory, či neuniká voda, je zhasnuté a sú zatvorené okna. Čiže všetky tie opatrenia, ktoré nám boli uložené, sme splnili a plníme priebežne. Čo sa týka
tabulky, ktoré vidíte za elektrickú energiu, plyn a vodné odobraté tieto množstva, tak pribúdajú od januára až po maj a časom ich budeme vedieť zhodnocovať. Asi toľko. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, končím možnosť vystúpiť diskusii. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie správu o stave plnenia memoranda o znižovaní energetickej náročnosti pri prevádzke zimného štadióna Pavla Demitru v Trenčine, uzavretého medzi Mestským hospodárstvom a správou Lesov MRO Trenčín a hokejovým klubom Dukla Trenčín a aj s hokejovým klubom Dukla Trenčín NO, Prislav Slovakia SRO a Krasa Trenčín občianske združenie. Prosím, dávam hlasovať. Ďakujem. Za 17 nehlasoval jeden, konštatujem, že správu sme zobrali na vedomie. Ďakujem, pán riaditeľ. Ďakujem. Prechádzame do bodu číslo 25. Informácie o základných finančných ukazovateľov mesta Trenčín k 31.3.2023 predkladá pani vedúca útvaru ekonomického inžinierka Mária Capová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dovolte mi informovať vás, že celkový dlh mesta Trenčín k 31. marcu 2023 bol vo výške 16,59 milióna eur. Pohľadávky boli vo výške 4,96 milióna eur. Celková suma dlhu mesta Trenčín, definovaná zákonom o rozpočtových pravidlách z nej neskorších predpisov, bola vo výške 11,8 milióna, čo je 19,86% bežných príjmov mesta za rok 2022. Mesto Trenčín hospodárilo k uvedenému dátumu s prebytkom vo výške 1,87 milióna eur. K uvedenému dátumu nebol do príjmov prevedený hospodársky výsledok za rok 2022, nakoľko ho mestské zastupiteľstvo schvaľovalo na aprílovom mestskom zastupiteľstve. Rovnako v rámci príjmových finančných operácií neboli zatiaľ prijaté úvery na rekonštrukciu verejného osvetlenia a schválený úver na financovanie kapitálových výdavkov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť diskusii. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informáciu o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín k 31.3.2023 v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujme. Za 18 konštatujem, že informáciu sme zobrali na vedomie. Teraz pristúpime k bodu číslo 26. Informácia o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Nech sa páči, pani vedúca útvaru ekonomického inžinierka Mária Capová. Ďakujem. Dovolte mi informovať vás, že v čase od 26. apríla 2023 k dnešnému dňu vykonal primátor 5 zmien programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023, číslo 9, 10, 11, 12 a 13. Všetky tieto zmeny rozpočtu vám boli zaslané s podrobným písomným zdôvodnením elektronicky. K dnešnému dňu sú tak bežné výdavky schválené na zmeny rozpočtu v kompetencii primátora, pričom táto kompetencia teda je 500 tisíc, vyčerpané vo výške 84 178 eur, to znamená kompetencia je vyčerpaná na 17%, a kapitálové výdavky na 6,5% kompetencie. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak sa nikto nehlási, končí možnosť vystúpiť diskusii. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého návrhu. Prosím, hlasujme.
Za 17 nehlasoval jeden, konštatujem, že informáciu sme zobrali na vedomie. Teraz otváram bod číslo 27, interpelácie. Nech sa páči, pán kolega Medal. Ja bych chtěl veľmi pekne poprosiť o interpelácii ve smyslu prosby o právny rozbor v prípade, ako je Bar Elements vo všeobecnosti, ale teda konkrétne sa mi jedná hlavne o tento provoz. A poprosil bych teda nejaký právny rozbor, aké sú právne možnosti mesta, mestské samosprávy omeziť provoz v prípade, že takovýto bar nebo takovýto provoz opakovaně porušuje noční klid a pořádek, překračuje povolené hladiny hluku, odměřené dokonce teda regionálním úradem veřejného zdravotnictva, je opakovaně řešený příslušníkmi městské policie, či dokonce příslušníkmi policajního sboru Slovenské republiky. To je jedna podotázka a druhá podotázka, kdo by měl nahradit škodu, ušlý zisk podnikatelům, ubytovávatelům v případě, že takovýto hlučný provoz odplaší dokazatelně nějaké hosty těmto ubytovávatelům z důvodu nadměrného hluku a podobně. Takže poprosím o takovýto právní názor, že co s tím my jako město můžeme dělat. Děkuji. Pekne, odpovieme písomne. Nech sa páči, pán kolega Bystrický. Ďakujem pekne. Ja mám také dve. Jedna je veľmi jednoduchá. Oficiálny termín otvorenia CKKP Hviezda. Ďakujem, poprosím písomne. A druhá je, že či je možné bezodplatne ponúknuť možnosť uvoľnenia 6, potažmo 7 parkovacích miest na ulici Palackého, ktoré by slúžili pre majiteľov prevádzky Zlatá Fatima, nakoľko vieme, že ten problém je tam dlhodobý a teda aj občania sa sťažujú, že naozaj tam tie auta parkujú. Podľa mojich informácií v marci bolo nejaké posledné rokovanie útvaru mobility s vlastníkmi objektu Zlatá Fatima, ale žiaľ, teda, ak mám správne informácie, nedospeli k nejakej dohode. V zásade tam bolo vraj na stole niečo také, že by sa prípadne akože dalo dohodnúť, že mesto uvoľní 6-7 parkovacích miest. Chcem sa len opýtať, že či by to bolo aktuálne a samozrejme, že ja by som bol osobne za, prípadne aj kolegovia, keby sme to niekedy nejakým spôsobom na orgánoch samosprávy mesta Trenčín prerokovali, pretože naozaj potom by sme aj prevzdušnili tú Zlatú Fatimu a naozaj by tam bol akože kľudný pohyb ľudí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, odpovieme písomne. Faktická, pán kolega Medal, nech sa páči. Ja musím potvrdiť, že tá Fatima je fakt problém a veľmi, veľmi, veľmi bych byl vdečný, kdyby sa to týmto spôsobom vyřešilo, to by bolo fakt úžasné. Ďakujem. Ďakujem. Ak sa nikto nehlási v bode interpelácie, končí možnosť vystúpiť diskusii v bode interpelácie. Teraz vystúpime k bodu číslo 28, rôzne, nech sa páči. Faktická, pán kolega Bystrický, nech sa páči. Takže riadny príspevok alebo faktická, si vyšla všetky, čo máš a teraz nevieme, jak to myslíš. Dobre, už, riadny, už, no, už to ide. Už tak, to ide. Ďakujem pekne, tak ešte raz. Ja vás nebudem dlho zdržovať, ja tu prečítam nejaké také dve až štvorečky, jednoduché a dám k tomu nejaký komentár. Vrátim sa ešte k tej debate ohľadom toho VZN-ka, ktoré sa týkalo upravovania cien nájmov vo vlastníctve teda nehnuteľnosti mesta Trenčín, ktoré sa týkalo CKKP Hviezda. Nebudem tu ďalej rozoberať, že podľa môjho názoru sme flagrantne porušili ten rokovací poriadok. Uvidíme, aké to bude mať ďalšie nejaké dopady, možno áno, možno nie. To už potom necháme asi pravdepodobne na iné procesy. Chcem len povedať, že bol som tu teda nejakým spôsobom pánom primátorom, je mi ľúto, že tu není nejakým spôsobom obvinený, že ja by som chcel najradšej, aby tá Hviezda bola zavretá. Pochopiteľné, to nie je pravda, musím sa voči tomu samozrejme ohradiť, ale určite za tie roky, teda minimálne to tretie volebné obdobie, ma kolegovia, ktorí tu sedia, poznajú, že naozaj lpiem na tých procesných veciach, že naozaj mi záleží na tom, aby sme dodržiavali rokovacie
poriadky a aby to naozaj bol nejaký skrátka systém a nejaké pravidlá, aby sa tu nestávali skrátka veci, ktoré nemajú nič spoločné s riadnym chodom teda orgánov samosprávy v zmysle rokovacích poriadkov. CKKP Hviezda momentálne tým schválením, respektíve pre mňa neschválením toho uznesenia by mohlo znamenať, alebo bude fakticky znamenať zamedzenie možnosti dlhodobého nájmu klubových priestorov, ktoré sa nachádzajú na prvom podlaží objektu Kina Hviezda. Ja musím veľmi stručne len povedať, že 24.5.2023 naše občianske združenie adresovalo mestu Trenčín žiadosť o informáciu k prevádzke klubových priestorov v objekte Kina Hviezda, ktoré sa týkalo toho, že si dovolujeme požiadať o informáciu, akou cestou sa Kolomáš Združenie pre súčasné umenie môže uchádzať o dlhodobý nájom nebytových priestorov nachádzajúcich sa v Kine Hviezda, ktoré od roku 73 slúžili ako klubové priestory, v ktorých začal pôsobiť klub Lúč. OZ Kolomáš Združenie pre súčasné umenie prevádzkovalo klub Lúč v daných priestoroch od roku 2005 do roku 2020, 15 rokov. Zorganizovalo cca 150 až 200 podujatí ročne a má záujem pokračovať v činnosti aj po rekonštrukcii objektu Kina Hviezda. Od roku 2005 bol v daných priestoroch realizovaný každoročne projekt Otvorený kultúrny priestor, ktorý bol financovaný ministerstvom kultúry a od roku 2016 Fondom na podporu umenia. Podmienkou čerpania prostriedkov na tvorbu a realizáciu medziodborových podujatí bola riadne uzavretá nájomná zmluva s vlastníkom objektu mestom Trenčín a nájomcom Kolomáš Združenie pre súčasné umenie. Klub Lúč je nezávislým kultúrnym centrom a spoluzakladateľom celoslovenskej siete nezávislých kultúrnych centier Anténa, ktoré momentálne má zhruba 22 členov. Predom ďakujeme za odpoveď. Odpoveď bola super. Touto cestou si vás dovolujeme informovať, že mesto Trenčín v súčasnosti nebude dlhodobo prenajímať nebytové priestory v objekte KKC Hviezda, bývalé kino Hviezda, s úctou nemenovaný manažer kultúrno-kreatívneho centra Hviezda. No, takže... Ja by som len túto podotkol jednu jedinú vec, že čo ja ani nevyplakávam, je mi to len naozaj ľudský ľúto a mrzí ma to. Fakt ma to mrzí, lebo sme sa bavili aj neformálne s viacerými aj z vás, aj teraz vedením mesta Trenčín, že tu bolo deklarované, že skrátka bude nejakým spôsobom otvorená diskusia na možnosti dlhodobých nájmov v rámci Kina Hviezda, ktorá nejakým spôsobom neprebehla. My sme oslovení, neboli nakoniec oficiálne a jednoducho rozhodlo sa o nás bez nás. My sme boli schopní akceptovať akékoľvek podmienky, ktoré sa týkali toho, že naozaj verejná súťaž, dlhodobý nájom a podobne. Žiaľ, niekto sa rozhodol, tak sa rozhodol a takto nejakým spôsobom je. Nepripadá mi to ako férová komunikácia, je mi to akože ľudsky naozaj veľmi úprimne ľúto, ale nejakým spôsobom to reflektuje aj to, že kde sa dostala v podstate kultúrna obec, ktorá naozaj bola svojho času veľmi dezorientovaná, že čo sa vlastne s tým objektom Kina Hviezda ide diať. To, že sa napísal projekt, ktorý pod gesciou mal teda pán Ouseník, to, že pán Ouseník momentálne tu nie, ma to tiež mrzí, lebo by som sa ho rád opýtal zo pár otázok. Napríklad pán Ouseník, a vy ste si zmapovali, koľko je tu kultúrnych subjektov, vy ste si zmapovali činnosť, ktorá tam bola predtým, myslím nejakými osobnými stretnutiami a podobne, pretože človek, ktorý rozhoduje od tabuliek, teraz nehovorím, že to bol zrovna on, že ktorý riešil len tabulky, ale predpokladám, je to hypotéza, predpokladám, že vlastne riešil viac menej tabulky, no ale tá kultúra o tých tabulkách nie je, to vieme predsa všetci dobre, tá kultúra je o živom nejakom organizme, ktorý funguje, fungoval a chcel fungovať v objekte Kina Hviezda pod nejakú ďalšiu dobu v prípade, ak by bol úspešný vo verejnej súťaži. Takže toto bolo podľa môjho názoru veľmi nešťastné, veľmi, veľmi zle nastavené, že naozaj tá komunikácia bola o tom, že teda tuto to je, takto sme sa rozhodli, takto to bude, takto to posunieme na tie orgány samosprávy, takto sa o tom bude hlasovať a buď to bude mať podporu, alebo to nebude mať. Tento prístup ma veľmi mrzí, pretože naozaj de facto sa tým ruší možnosť akéhokoľvek návratu, či to bude klub Lúč, alebo to bude klub XY alebo Z, akéhokoľvek kultúrneho centra, ktoré mohlo pôsobiť v daných priestoroch. Čiže tu nejde o Bystrického, tu nejde o klub Lúč, tu ide o princíp toho celého, pretože naozaj tá Hviezda od roku, myslím, že od nejakého 39. roku, ak sa nemýlim, fungovala, takže tam boli dva oddelené priestory, veľké javisko a malá klubová scéna. Malá klubová scéna si žila svojim životom, veľké javisko si žilo svojim životom a boli navzájom prepojené aj dramaturgicky, aj produkčne. Toto ma veľmi mrzí, nerozumiem úprimne tomu dôvodu, pretože na moje otázky aj na finančnej majetkovej komisii, aj na kultúrnej komisii ani jeden z predstavených kompetentných mi nevedeli odpovedať na otázku, teda, že a prečo sa to vlastne takto stalo? Prečo? Kto rozhodol vlastne? Boli tam argumenty typu, lebo by sme túto mohli vygenerovať 100 tisíc, tam proste sa chodilo túto 80 tisíc by sme prišli, túto by sme prišli o 100 tisíc eur, pretože keby sme to prenajímali jednorázovo, tak my by sme stratili toľko to a toľko to a toľko to, ale to sú všetko hypotézy, to sú všetko hypotézy.
technické veci, ktoré sa týkajú naozaj narábania s číslami, ktoré momentálne nie sú relevantné, lebo my nevieme, aký je aktuálny dopyt a aký ten aktuálny dopyt tých kultúrnikov a tých agentúr alebo jednotlivých subjektov bude o ten nájom. A sami dobre vieme, a myslím si, že vám to potvrdí aj značná časť kultúrnej obce, že naozaj tie ceny, ktoré sú momentálne teraz nastavené v tom cenníku, nehovorím, že sú likvidačné, ale sú príliš vysoké. Sú príliš vysoké na to, aby sa to kvantifikovalo tak, že keď tam chce naozaj niekto urobiť akciu, potažmo ešte domáci, tak naozaj pokiaľ sa nezoženie nejaké financovanie z externých zdrojov alebo že ho mesto nepriamo nejakú dotáciu nepodporí, tak de facto tam nebude môcť pravidelne pôsobiť na nejakej báze. To je všetko, čiže ešte raz opakujem, nevyplakávam, je mi to ľudský lúto, že ste sa zachovali k tomuto takto, ako ste sa zachovali a nedali ste tomu ani možnosť toho, že skrátka minimálne tam otvorí tú šancu, aby ten klub tam mohol pokračovať. To je všetko. To je všetko, ďakujem za pozornosť a uvidíme, ako to bude. Držím týmu KKC Hviezda palce, prsty, samozrejme, že nech sa im darí. V každom prípade bude to ochudobnené o značnú časť klubovej kultúrnej scény a osobne si myslím, že aj o festival sám na Javisku. Ďakujem. Faktická pani kolegyňa Mišáková, nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Ja si uvedomujem, že Hviezda je veľmi emotívna záležitosť pre nás všetkých, ktorí sme tam pôsobili pred rekonštrukciou. My si naozaj musíme všetci uvedomiť, že Hviezda zmenila svoj účel, či sa nám to páči alebo nie. Každopádne, ja som si dosť dôkladne naštudovala túto problematiku s ekonomami, s právnikmi a tak ďalej. Dokonca som oslovila Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky ako sprostredkovateľský orgán výzvy a vyžiadala som si od nich stanovisko ohľadom stanovovania cien vo Hviezde, čiže viem v tejto chvíli o tom pravdepodobne viac ako možno priemer. Ale naozaj si musíme uvedomiť, že v tejto chvíli je veľmi potrebné Hviezdu spustiť do prevádzky. A tá hlavná časť grantu, vlastne, ktorý musíme naplniť, končí 31.12. tohto roku. Potom nasleduje 5-ročné obdobie a ďalšie 5-ročné obdobie. Čiže v tejto chvíli naozaj som aj ja zahlasovala za to, aby sme podporili toto VZN, pretože my si ešte nevieme predstaviť, čo všetko nám prinesie fungovanie kultúrno-kreatívneho centra, pretože sme prví na Slovensku a aj na základe diskusí, ktoré som mala aj s manažérom Hviezdy, chcem veriť a dať tomu šancu, že bude kreatíva v Trenčíne podporená práve z toho azda mála komerčných prenájmov, ktoré sú presne prísne limitované do výšky 20%. Čiže naozaj uvedomme si, prosím, že sme prví, nemáme sa o čo oprieť. Ja sama som sa snažila zistiť čo najviac informácií, ale v tejto chvíli si uvedomujem, že musíme Hviezdu spustiť. Počkajme si na prvé výsledky do konca kalendárneho roka a potom na ďalšie výsledky do konca ďalšieho kalendárneho roka, kedy už budeme mať v rukách rukolapné čísla, koľko ľudí v tej Hviezde dokázalo v roku 2024 fungovať v porovnaní s predchádzajúcim obdobím. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ak sa nikto ďalší nehlási, nech sa páči faktická, pán kolega Mičega. Ďakujem, ja už som myslel, že nevystúpim, ale ja len poznámku na kolegyňu. Strašne mi je divné, že ako môže kultúrny pracovník, ktorý sa snaží a dobre vie, že čo je to s kultúrou, získavať financie na fungovanie, obhajovať a verejne povedať, že viem, že to je veľa, ale inak, no, inak sa to dá. To je poprvé. A po druhé, neviem, však každý máme iné skúsenosti. Ja si myslím, že kanálmi nechodíme. Mám skúsenosti z troch samospráv, zhodou okolností som jeden, asi jediný, ktorý priamo komunikuje, respektíve je účastný vo všetkých troch hlavných samosprávach, ktoré boli súčasťou memoranda. A musím vám povedať, že čím ďalej sa stretávam s kolegami aj poslancami na zastupiteľstve TSK a kultúrnikmi, tak tým ďalej vidia, že celé Európske hlavné mesto kultúry je s prepáčením, ak sa teda mám obrátiť na kultúrnu obec v Trenčíne, obyčajný očup.
už keď sa schvaľoval ten bitback, či jak sa to volá, už vtedy boli v ňom nahádzané firmy, ktoré sú tie hlavné, ktoré majú spolupracovať s EHMK. Jasné, že vtedy nikto nič nevedel. A to sú tie, ktorí sú tí prijímateľa tých peňazí. To znamená, keď taká trenčianska kultúrna firma bude chcieť nejaké peniaze a nenachádza sa v tom feedbacku a není tam, lebo tam není, sú tam firmy mimo trenčianske, tak musí ísť za nimi žobrať peniaze. To sme takto dopadli. Takže uvidíme, ako sa to vykryštalizuje ďalej. Všetko je to o peniazoch, ale obhajovať veľké ceny pre domácich kultúrnikov mne to príde ako stavbarovi cestné. Ja vidím. Moment, pani kolegyňa. Ja len jednou vetou, že... A prepáčte za výraz, že toto bol teda taký hnoj, že to fakt si nezaslúži ani komentár. A teraz faktická poznámka pani kolegyňa Mišáková. Bola rada, keby sa nedezinterpretovali moje slova, pretože ja som nikdy nepovedala, že ten cenník je vysoký, ale inak sa to dá. Ja som povedala, počkáme si na výsledky toho, ako to bude fungovať. To je prvá vec. A druhá vec, projekt Hviezda je niečo iné ako projekt Európske hlavné mesto kultúry. To sú dve nezávislé veci. Ďakujem. A ja ešte doplním, že volá sa to, pani kolegyňa, chcem veľmi pekne poďakovať a volá sa to zodpovednosť. Tomuto sa hovorí zodpovednosť. Keď niekto vie, že čo je zodpovednosť vyplývajúca z mandátu a vie oddelovať ten svoj mandát od osobných vecí. Ďakujem pekne. Pán kolega Miček. Ďakujem, ja by som to ukončil. Či chceme alebo nechceme, Kino Hviezda bude vždy táto rekonštrukcia spájaná s EHMK, tak bolo aj deklarované, že to je jediný kultúrny stánok, ktorý máme. Nič zo žiadnych osobných útokov, to je jedno, akým spôsobom ich povieš, pán viceprimátor, nemení nič na tom, že kultúrnici v Trenčine boli podvedení. Podvedení tak, ako boli všetci primátori okresných miest, ktorí sa na diaľku pripojili vtedy k tomu, keď Trenčín získaval titul Európskeho hlavného mesta kultúry a dnes zistili, viete, hovorí sa to tak, že ospravedlňujem sa, že z holú riťu skončili. Nič. Nič. A všetci sa ma pýtajú, počúvaš, ty si aj v tom Trenčíne, ako ste vy v tých Tepliciach? A ja im poviem, no ja neviem. A oni mi povedia, no lebo my z toho nemáme ani cen, a keď pýtame peniaze, máme ísť za nejakou firmou s 1500 šeliakými názvami v angličtine a my nevieme ani, či vôbec niečo. A potom povedia, my ani nič nedostaneme. Takže celé Európske hlavné mesto kultúry nech dopadne dobre, ale už dnes je jasné, že to bol obyčajný podvod na Trenčanoch. Minimálne tých, čo sú v kultúrnej obci. Ďakujem. No. Zbytočne. Faktická, pán kolega Bystrický, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Pán predsedajúci, musím len reagovať na to spojenie, poslanecký mandát, osobné a tak ďalej, ale však predsa ja sa tomu nebránim, však ja sa nehanbím za to, že skrátka sme pod hlavičkou občianskeho združenia Kolomáš prevádzkovali ten priestor, však to je holý fakt, ale ja hovorím o niečom inom, ja hovorím o všeobecnom proste prístupe samosprávy k tomu, aby ste vôbec mohli zachrániť pokračovanie nejaké takéto inštitúcie a prosím vás, uvedomte si, že to je nezávislé kultúrne centrum, nezriadovaná organizácia, to je nezriadované kultúrne centrum, to nie je ani podnikateľský subjekt, to nie je AS, to nie je ani SRO, skrátka a podobne, to je občianske združenie, ktoré prevádzkovalo priestor, ktorý je zakladajúcim členom celoslovenskej siete nezávislých kultúrnych centier Antena, ktoré ročne stálo mesto Trenčín pár tisíc eur. Skrátka, to je všetko.
Čiže o toto ide. Čiže prosím vás, akože nechoďme zase do tej osobnej veci, lebo toto tu nemá čo robiť. Skrátka, postavme sa normálne k tomu takto racionálne a pragmaticky a poďme pomenovávať tie problémy. Ty si hovoril o zodpovednosti, ja zodpovednosti rozumiem, ale ja zase rozumiem aj tomu, a to som tu opakoval aj minule, že pokiaľ nebude zaznievať konštruktívna kritika na týchto zastupiteľstvách, tak sa tá samospráva skrátka nepohne. Však tí, ktorí sme kritickí, my vám nechceme pre Boha ujesť z nosu, my vám nechceme podkopávať nohy. My len poukazujeme na to, aby sa tie procesy zlepšovali a zefektívňovali. To je celé. A jednoducho takto je a takto vníma podľa môjho názoru aj drtivá väčšina tej kultúrnej obce, že sú skrátka prekvapení, nevedeli o tom, nebolo to s nimi odkomunikované a takto skrátka je. A ja som poslanec, ktorý zastupuje nejakú mestskú časť voličov a tak ďalej a z tých voličov sú aj kultúrníci. Tak skrátka ja to musím povedať nahlas. To nie je nič osobné, to nie je nič vzlom, ale skrátka poukazujeme na tie veci. O tom je samospráva, o tom je parlamentná demokracia. Tak to je. Tak ak sa už nikto nehlási do diskusie, ďakujem veľmi pekne. Máme záver dnešného zastupiteľstva. Všetkým želám pekné leto, bez úrazu. Majte sa dobre, vidíme sa v septembri. Ďakujem.